Toto je 49. epizóda podcastu Live a dnešným hostom je dobrodruh, cestovateľ a ďalkový turista Matúš Lašan. S Matúšom sme sa rozprávali o jeho turistickom projekte Pešo horami Európy, ktorý absolvoval so svojou manželkou Annou v priebehu minulého roku. Aby bolo hneď na začiatku jasné, o čo ide, začali v Bulharsku pri Čiernom mori a po 222 dňoch a 6330 km sa dostali na západ Španielska ku Atlantickému oceánu a to čisto po vlastných. No ale nebudem viac zdržiavať a predbiehať a poďme na to. Ďakujem Matúšovi, že sme sa mohli opäť takto príjemne porozprávať a vám poslucháčom prajem príjemné počúvanie. Moje meno je Božantoška a toto je live podcast. sa máš mi povedz? Rád ťa vidím. Ach, tiež, tiež, ide, ide to nejak celkom. Tak trošičku sa ešte stále zabiehame v, po, po túre, takže, takže tak nejak pomaly teraz. Ako dlho ste doma? V decembri sme sa vrátili, alebo teda v koncom novembra nejak No, takže od decembra som už, bol, som už mal byť v práci, takže bolo to tak natiesno trošičku. Uh -huh. Takže, uh -huh. takže od, decembra, od decembra sme späť. A ešte stále nie ste tam, že ešte nemáte takú a, pracovnú... A ešte, ešte to, ešte to není ono. Uh -huh. Ale v robote ťa prijali, že, že OK, že vítaj a, a berú ťa. A, ale hej, ale hej. Tak to je fajn, to je fajn. A si tam, stále kde, tam, kde si bol? Som tam, kde som bol, hej, v písku. Takže spokojnosť. Asi, no, hej. Ne, nemôžem Aj, okay. sa stiažovať. To je dobré. A keď už si dva mesiace potom, tak chýba ti to? Chýba ti to chodenie? A taký, mm -hmm. re, taký režim, jak si mal predtým? Mm -hmm. Chýba. <laughs> <chyba. laughs> hneď, hneď by som sa vrátil. Nemusel by si sa pýtať dvakrát, ale... <laughs> treba to nejak vydržať do ďalšej túry. No. Uh, neviem, či sa chcem pýtať hneď na začiatok, že čo máš naplánované na budúce, lebo určite tam niečo bude. Určite nejaký nápad tam je. Plánov je len aj tak skoro ešte. Ešte sme to ani sami nevymysleli, ale niečo bude. A keď sa na to spätne tak pozrieš, čo ste zažili v roku 2022? Je to mm. obrovské. Mm. Ešte, ešte sám to len nejak tak spracovám. Keď si teraz z času na čas otvorím fotky a, a snažím sa to nejak tak pomaly prechádzať a, a niečo pripravovať a tak. Nejaké materiály. Tak, tak bolo to veľké. Bola to, mm. bolo to, bolo to vážne bomba. Lebo ja som na to myslel dnes, keď som dopočúval ten podcast a tam si mi vravel o tom, že to plánujete, že to pôjdete a že za dva mesiace začínate. Mm. alebo neviem, to bol asi február bolo, keď sme to bol nahrávali to február, no. mm. a v apríli ste štartovali mm -hmm. a keď si predstavím, že čo človek stihne od apríla do, de do decembra a že mm. vy ste celý ten čas len chodili, chodili, chodili z jednej strany Európy na druhú na dru druhú stranu tak je to fakt, že veľké tiež sa myslím tiež sa myslím. bolo to super teda bolo to vážne super možno aby ľudia vedeli, že čo si čo, čo ste dali a určite všetci vedia, lebo však e, už sme mali prvý podcast a tam si o tom rozprával teraz máme našťastie druhý podcast čo si veľmi veľmi vážim, že, že si prišiel a respektíve, že sme si mohli takto zavolať a pokecať a že a povedz, že čo, ste, čo ste dali čo to bol za projekt aby ľudia vedeli, že čo to bolo a o čom sa budeme Jasne. rozprávať vlastne. Jasné, takže začali sme v Bulharsku pri Čiernom mori a, a ten, celá tá ideá alebo myšlenka toho projektu bolo prejsť uh, celú Európu alebo teda takmer celú Európu čo najviac horami a, a vybrali sme si takú pre nás, čo možno takú naj, najkrajšiu líniu alebo najrovnejšiu líniu cez cez Bulharsko, Balkán, Alpy, potom trošku Francúzska, celé Pirené a až nakoniec Španielska, až, až nakoniec sveta. <laughs> Pomyselný. Áno. A môžeme sa dostať k tomu, že ako to celé vzniklo, že prečo, prečo takáto trasa, keďže na svete je milión takýchto tras, alebo milión takých ďalkových tras, prečo Európa a prečo práve od Černého mora ku Atlantickému oceánu? Ja, ja popravde ani neviem, ako to, ako to vzniklo, ale pamätám si, že chceli sme nejaký väčší projekt v Európe a, a dlho sme premyšľali, že, že ako ako to spraviť a čo spraviť a najprv sme sa snažili spojiť uh, viady na riku s Karpatmi a spraviť nejaký veľký okruh ako keby na mape, ale nikdy to, nejak, nikdy to tak nejak proste necinklo, že, že to je to, čo by sme chceli. A, a potom sme raz našli obdobný projekt, uh, volal sa TIR, Trans-European Alpine Route a, a, a vlastne princíp toho bol úplne rovnaký a, a to nám prišlo úplne, že, že kurník, že, že proste to má taký zmysel, že ak to, že to proste veľa ľudí nenapadlo zatiaľ. A, no a bolo to na svete. No. Najprv, najprv ja som mal teda, keď som to prvýkrát videl, myslel som si, že sa to nedá prejsť za, za rok, že to je proste, že to je taký projekt na, na dve sezóny aspoň. Ale Nejak, tak Čím viac sme nad tým premyšľali a, a, a vymýšľali, kedy by sa dalo začať na Balkáne a, a kedy najnieskôr by sa dali prejspírenie a tak ďalej, tak pomaly sa to nejak tak začalo skladať do seba ako puzzle a, a potom sme si povedali, že, že proste to musíme skúsiť, že, že to stojí za to. A, a to bolo 2-3 roky dozadu teraz už momentálne uh -huh. a prišiel covid a tým, že v tom projekte je 16 krajín, ktoré treba prejsť. Niektoré, niektoré, niektorými cez niektoré hranice niekoľkokrát sa prechádza a tak ďalej. Takže počas COVID-u úplne nereálne, nereálna vec vôbec pomyšľať. Takže odložili sme do Šuplíka celý projekt, ale bol tam. A tak nejak postupne dozrieval a, a proste povedali sme si, že teraz je ten čas a že, a že to proste skúsime. No. Uh -huh. A mali ste nejaké... Viem, že je dobré mať... Je, je dobré nemať očakávania, ale určite ste mali nejaké očakávania. Hovorím v tom množnom čísle, aby ľudia vedeli, že ty si to išiel s manželkou uh -huh. a dvaja ste pekne, pekne to celé dali. A že aké boli tie očakávania vaše od toho? Určite boli očakávania. Je pravda, že je lepšie nemať očakávania niekedy. Ťažko, no. Ako... Napríklad ja som mal dosť veľké očakávania od Balkánu. V niektorých ohľadoch ich predšiel celý Balkán. V niektorých ohľadoch bohužiaľ som bol sklamaný. Tam, tam som trošičku ľutoval, že som tie očakávania mal. Ale, ale celkovo potom tie Alpy samozrejme to už... Tam som teoreticky vedel, čo, čo približne nás čaká, aj keď to bolo možno dosť náročnejšie na konci, ale... No a potom samozrejme boli tie očakávania, ako to bude na konci, či, či budeme... Či, Proste, či budeme mať šťastie a nepríde zima, trebárs niekedy v júli alebo v, neviem, v auguste a tak ďalej, lebo aj to sa môže stať a tak ďalej. A, a, a to nám zase vyšlo. No. Takže, ale je to tak proste, lepšie, lepšie ísť bez tých, bez tých očakávaní a, a užiť si to čo, to, čo na tom mieste. A, a nie len, čo sa týka tej prírody, ale aj ľudí, aj, alebo turistov a, a miest a tak ďalej k tomu tiež sa chcem určite dostať a keď som pozeral tú mapu, tak ja by som to rozdelil aj tento rozhovor, že Balkán, potom Alpy a potom Pireneje. Lebo tieto tri časti mi prídu strašne rozdielne a určite bolo iné ísť cez Balkán ako ísť cez Pireneje. Mm. A, ale predtým, ako ešte sa dostaneme k týmto, k týmto trom častiam, tak že ako ste sa na, to, na túto cestu pripravovali, Lebo ty si vrával, že už nejaká príprava tam je, že začínate chodiť, takže ako hmm. to vyzeralo? Hmm. Už vlastne cez zimu sme sa snažili nejak tak začať postupne, A, lebo my sme v zime trošku leniví, úplne až tak nechodíme, ale vedeli sme, že tým, že teraz začíname, už treba to bolo v apríli niekedy, takže musíme tak príprava bola taká pre nás normálna. Proste stále, keď bol čas, aj keď nebol čas, tak proste prišiel som domov z práce a snažili sme sa spraviť nejaký 20-kilometrový okruh chôdza, žiadny beh, na to my úplne nemáme, ale, ale normálne chôdza a, a zač snažili sme sa aspoň tak trikrát do týždňa minimálne, s tým, že väčšinou cez víkend sme potom dali aj čosi dlhšie, čiže väčšinou po tej práci okolo tých 20 km a viac a potom cez víkend niekedy, dajme tomu, 35 a tak. Tým, že, tým, že my tu nemáme veľa kopcov okolo písku, tak, tak to bolo trošku ťažšie, ale, ale snažili sme sa, snažili sme sa, čo to šlo. No a čím sme boli bližšie k tomu termínu odchodu, tak sme trebárs brali nejaké závažia na... Do, do batohov mm -hmm. nech si aj ramená trošku zvyknú a tak takže, takže v podstate len chodiť no. to bolo nejak aby si, tie, <laughs> aby si zvykli kolena aby si zvykli v podstate všetky klby tie svaly, úpony a tak dále mm -hmm. ja, ja som Ale... strašne alergický keď, keď niekto, keď niekde som na Facebooku alebo tak a, a niekto sa pýta, že ako sa pripraviť treba na SMPčko a niekto tam napíše, že je to o hlave, tak na toto som strašne alergický, takže som rád, že sa pýta, že aj je to fajn, že je to v hlave, ale proste keď ťa všetko boli, a asi dodrbaný každý deň z toho tak je ťažké si to užiť, no takže snažíme sa snažíme sa No jasne, a keď, a keď chceš ísť a vieš, že budeš chodiť niekoľko mesiacov, že 6, 7, 8 mesiacov, tak asi nemôžeš sa odpáliť po dvoch mesiacoch, lebo nebude stále. Určite, určite stále ten začiatok, no samozrejme začínali sme tak nejak s rozumom stále, mm -hmm. aj keď nevždy sa nám to podarilo, ale, ale proste neprepáliť to hneď na začiatku. A, no, a nejak, nejak tak, no. No ale dlhú pauzu ste nemali celkovo, len tú zimu, proste pár mesiacov, koľko? Dva mesiace? Tri mesiace ste mali fakt, že pauzu od takého dlhého chodenia, lebo však ste boli na tej Patagonii. Uh, sme boli na Islande. Či na Islande, pardon. Uh, my, my, sme, my, sme, my sme boli na Islande. Myslím, že rozhovor sme teda robili hlavne o Patagónii alebo tak o všetkom, už si to nepamätám úplne. Ale my sme boli na Islande, odtiaľ sme sa vrátili uh, hm uh, Júl, myslím, že v septembri sme Aha. boli doma a Aha, okay. takže, takže tam bola nejaká pauza a, a nie dlhá, ale, ale nejaká a potom vlastne, potom vlastne cez zimu sme zase sa snažili trošičku nachodiť niečo myslím, mm. že neviem, celkovo tých, za tých pár mesiacov sme prešli nejakých tisíc kilometrov myslím, alebo niečo okolo tisícky no, len, len ako keby na tréningu mm -hmm. no to nie je málo nie, mám. A no. ešte sa zamýšľam nad tým, že keď to chodíš, tak to je dosť časovo náročné po mm. robote. Mm. Lebo... Hlavne v tej, zi v tej no. zime, my sme v podstate prišli domov, nabité čelovky a, a proste s čelovkami do lesa a a nejak sme si na to zvykli, no ale bola to sranda celkom také, trošičku dobrodružstva domáce, proste takedy, tu nebýva často nejaká extrémna zima, ale párkrát bola dobrá fujavica a išli sme v snehu uh -huh. po, po členky a po kolená a to bolo to sme si už aj my pojali s tými čelovkami, že, že to ríti, že asi, <súdňujú> asi, <súdňujú> asi to bolo už trošku moc ale, ale hej, to aj tie tréningy nám trošku pomohli sa tak držať nad vodou Mm -hmm. mentálne a tak na, tak. na to tie tréningy sú. Je to, je to tak. A dobre. Vy ste v apríli začali, išli ste do Bulharska. Čo sa týka balenia tých vecí, čo ste mali. Líšilo mm -hmm. sa to od tej patagónie a Islandu, že, niečo ste, že poučil si sa na týchto dvoch, alebo ešte ten Nový Zeland a už si nejak obmedzil tie veci na v tej Európe, alebo to bolo to isté? Bolo to v podstate to isté. Vlastne keď to mám nejak tak porovnať s tým Islandom, tak v podstate to bola rovnaká výbava až na to, že niektoré opotrebované veci sme, sme vymenili, ale v podstate mm -hmm. to bol tak nejak kus za kus. A no, no, takže tak. A trošičku skôr by som povedal, že opäť sme sa nepoučili trošičku. <laughs> zase sme mali mali sme v podstate to isté čo na Islande takže napríklad aj drón sme mali zo so svojho na začiatku a tak mm -hmm. bolo strašne nás to tvorenie nejak tak počas tej cesty baví takže, takže aj tieto veci sme tam mali a, a nejak tak v polovici toho Balkánu sme, sme si tak nejak uvedomili že tento projekt tá Európa že, že, že je príliš veľký na to proste aby sme mali kilo a pol nejakých baterií a, a dronov a všetkého zo sebou navyše. To. Mm -hmm. Trošičku sme cítili, že, že sme na hrane toho, čo odnesieme a čo s, s danou váhou môžeme prejsť. No. Mm -hmm. ale, ale boli to, v podstate čo sa toho týka, tak boli to vyslovene len veci, ktoré sme si zobrali, lebo sme chceli, lebo to je, to je niečo, čo, čo proste radi robíme na tých cestách. Ale čo sa týka tej outdoorovej výbavy, nejakej taká tá čo sa týka teplých vecí nepremokavých vecí, stanu a podobne tak tá výbava už nejak tak ustálená v podstate v podstate od Islandu sa to nejak nesmenilo mm -hmm. ja rozmýšľam práve že tam ani nie je čo obmedziť už lebo ste na mm -hmm. tom tak, že keď máš je pro, pro proste jedno tričko a dvoje ponožky, dvoje trenky tak nezobereš si ešte menej toho presne tak <laughs> Akože trošku sme to medzili, dajme tomu v lete, teraz toto leto bolo veľmi teplo uh -huh. a, a tak časom sme videli, že treba stričko s dlhým rukávom, že to že absolútne nie je potreba nosiť, tak to išlo, to išlo preč a tak, takže ešte trošičku sme sa tak snažili sezónne upraviť, ale, ale potom zase v Pirenejo, keď začala byť zima, tak, tak sme, sme si to nabrali späť všetko, čo trebalo, uh -huh. ale... A keď si povedal, že ste to dali preč, to si si posielal domov, alebo len si to tam niekde zahodil? Zahodil som to. A ten potom drón... si kúpil nové? Hej, hey, sme ten drón, baterky a ešte tam bol nejaký, myslím, nejaká vložka do spacáku, ktorú už Anna moc nepoužívala, čo sme si posielali z Balkánu. Uh -huh. a tak to sme si z Chorvátska poslali domov poštou, ale tie ostatné veci také, také menšie, akože tričko aj tak už bolo tak proste znosené, že to asi, neviem, či by to tá pošta vôbec zala, keby, keby, sme to zbalili do toho do nejakého do nejakého balky alebo boxu, myslím, že by nám to aj tak spálili tak kde na prvej pošte. tak. No jasne. A zase tričko není taká nákladná vec oproti Ej, dronu. To sú. práve, práve. Takže... Hej. Mali ste nejaký plán, nejakú trasu? Tá trasa bola fixná alebo ste menili počas uh, toho, jak ste šli? Na základe mali nejakých sme... okolností, počasia alebo? mali sme trasu, mali sme základnú trasu spravenú tak, že aby sme to proste aj v nejakých ťažkých podmienkách alebo zlom počasí, aby sme všetko mali pripravené a mohli podľa toho ísť, takže aj na gps nahraná trasa a tak. A to bol taký nejaký základ, ale, ale absolútne sme proste to nemali fixné, pretože takto obrovského projektu proste prejsť každý región alebo každé miesto a nejak si tak prezistiť niekde na internete či čo, či, či, alebo niekde inde, či to je to miesto kde by si chcel ísť to sa nedá proste mm -hmm. takže, takže my stále keď niekam ideme, tak proste hľadáme a, a, a pozeráme sa na mapu lepšie a snažíme sa pýtať a, a, a zisťovať si a tak ďalej a meníme tú trasu podľa toho proste, keď sa nám niečo páči vyslovene a vidíme, že tento hrebeň ten by bol proste pecká, tak, tak na neho ideme, lebo lebo to možno môže stať za to. No. Uh -huh. a, a na druhej strane samozrejme, keď niekam ideme a, a máme síce tú trasu niekde na hranu, ale vieme, že, že počasie bude zlé a, a že je zbytočne to tlačiť proste niekam v búrke na hrebeň, tak, tak to zazotočíme nejak inak, aby, aby sme boli v bezpečí. Takže z tohto pohľadu my sme takí flexibilní a myslím, že u tak veľkého projektu... Jednak by to bola škoda, len si niečo načrtnúť a ísť úplne fixne po tom, že, že to musím prejsť, lebo to som si doma nakreslil a na druhej strane by to mohlo byť tiež nebezpečné. Takže, mm -hmm. takže tak nejak voľne. A tým pádom vás to aj viac asi bavilo, keďže ste mali také, taký voľný priebeh, že OK, tam je pekné miesto, idem tam a nešlo len o to, že spraviť tie kilometre, ale aj vidieť pekné veci v alebo pekné miesta v tých krajinách. Určite, určite, to je treba hoci kde a dajme tomu v Alpách strašne veľa sedel. jedno sedlo za druhým, proste vyteš z jedného sedla, už, už klesáš do doliny a, a nájsť tam niekde kusok nejakého pekného hrebenia, to, to proste nemôžeš vynechať. Mm -hmm. tam, tam sa musí proste odbočiť aj, aj keď aj neviem, čo by sa dialo. No. Hej. Čiže, čiže tým pádom aj ste možno, možno viac nachodili, ako bolo v pláne. Je to tak. Nie, niekde, niekde, samozrejme, sme si to skrátili nejakým, dajme tomu, nejakou odbočkou. Niekde, sa, niekde sme spravili viac, ako sme mali, mm -hmm. ale no, treba zna niektoré časti sa nedali doma naplánovať inak ako po ceste, hlavne na tom Balkáne. A, ale ponachádzali sme kopec odbočiek a takých ciest, ktoré na tých normálnych mapách nejak neboli len označené trebárs na mieste a bolo super tak nejak sa vydať, nevieš fajne veľmi kam a, a, a boli to super miesta väčšinou, takže, takže to nás tak baví, tak objavovať aj po tej ceste, že, že nie sme úplne nejak zafixovaní len na jedno. Lebo vieš, nie je to PCT alebo, alebo nejaká iná trasa, že Jasne. Máš, vieš každý meter, čo ťa čaká a že, a že je to super a tak ale proste tu si musíš vyberať uh -huh. čiže mapy CZ fungovali, šlapali Určite, určite mapy CZ ja mám mapy CZ, ja mapy CZ a na Locus a, a nejak tak lokálne mapy a tak ďalej. snažili sme sa všetko no. pekne dobre zaujíma ma ten Balkán ja mám Balkán strašne rád bola to prvá hmm. časť vy ste leteli k moru do Bulharska. Do Bulharska. Do Bulharska uh, začínali sme vlastne trasou, dielkovou trasou bulharskou, ktorá sa nazýva Kom Emine. Uh -huh. uh, je to vlastne z vrcholu Kom na, na mis Emine a my sme to išli vlastne naopak od toho misu na Kom. Uh, už si nepamätám, myslím, že má okolo 800 km, ale presne to už nejak nemám zafixované. A, a to bol vlastne náš začiatok ona pretína, alebo tá pretína ide po, po hory Stará Planina takže, takže to bol taký rozbeh a bolo to aj na začiatok fajn že to je celkom dajme tomu etablovaná trasa takže, takže sme na začiatku sa mohli skôr rozhýbať a, a nehľadať všade nejaké odbočky a tak ale aj tým, že aj tým, že tá sezóna bola aj, aj, na to, aj na to Bulharsko bolo strašne skoro ešte takže, mm -hmm. takže bolo lepšie ísť po niečom už, už trošičku vyšľapanom aj keď pred nami veľa ľudí vlastne išli sme to v podstate asi ako prvý nikoho sme nič moc mm -hmm. nestretali takže takže bolo to fajn no. a no tak pri mori bolo slnečko to sme sa ešte tešili a potom, potom keď sme vybehli do hôr, tak, tak tam nás čakal aj nejaký sneh a tak, ale... A sú tam hneď hory? Lebo ja keď som pozeral, tam je vlastne E8 nedaleko, alebo proste tam mm. ide aj to E8 s tým, že to Bulharsko mi prišlo strašne rovinaté oproti mm. ostatným. Že, či tam boli tie kopce vôbec? Hory, akože podľa toho opäť čo nazývaš horami. Máš v Bulharsku mm. je Rila Pirin, to sú, to sú väčšie hory. Hej, to, ano, je, to, viem, hej. Nie, nie, sú to také hory, sú to, ja neviem, dajme tomu nízke Tatry, hej, akože v podstate niektoré tie najvyššie mm. kopce skôr pripomínali niečo také. Tam bol Trebars ten Potev, ja si teraz, neviem popravde z hlavy, koľko mal, najvyššie myslím, že to bolo okolo 2000, ale možno, že keď sám, nechcem, uh -huh. a, ale tak nejak pocitovo to boli také, také nízke Tatry v tých najvyšších, najvyšších miestach. Ale samozrejme, často veľa sa chodilo po lesoch taktiež a bravím, no, neboli, to, neboli to vyslovene nejaké extrémne vysoké hory, ale, ale určite by som to do nejakej tej kopcovitej uh, kategórie zaradil. Jasne, ja len mi to prišlo také, že tam je úplná rovina. Tých, tá mm, prvá nie, časť, nie, ale nie. asi nie. No nie, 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 nie úplná, úplná rovina to nebola. To, to nie ona Takže, je. No. Tá, tá Koméne je, je, myslím, že najstaršia ďaleková trasa v Bulharsku. Uh -huh. Takže ona sa drží no, tak v lesoch a kopcoch. A... a bolo to celkom príjemné aj polo cítiť, že, že je to staršia trasa. Tam mám niekoľko fotiek. Takú koláž sme z toho spravili, že sú tie smerovníky, ktoré tam boli, boli úplne zarastené v stromoch všetky. Mm -hmm. ale že niekedy z nich trčal len taký kus, takže také, celkom zaujímavé miesta. Čiže keďže to bola ďalková trasa, to, zna, to značenie bolo fajn, že vedeli ste kam ísť? Väčšinou. No a nebolo to nejaké super značenie, ale, mm -hmm. ale stačilo. Čo bolo na... Le, lebo ja som bol v Bulharsku raz, na Pirine. Všetko, mm -hmm. všetko krásne, ľudia super. Uh, ja, čo som čítal tie tvoje instagramové príspevky, tak boli tam aj nejaké, nie konkrétne v Bulharsku, ale keď to zoberieme ako celý Balkán, tak boli tam aj nejaké komplikácie, alebo nejaké nepríjemné veci, ktoré ste zažili. Bolo to aj s ľuďmi? Uh. Popravde, neviem, tak nejak si nevybavujem momentálne nejakú... Akože napríklad to Bulharsko, čo, čo nás tak najviac nejak tak štvalo, bol bordel. Mm -hmm. to, ale, ale akože strašný. Bulharsko bolo zo všetkých krajín Dúrch akože naj, naj, najväčší bordel, aký sme videli. Je to jediná krajina, kde nám bolo ľúto vyhodiť niečo do smetného koša lebo sme vedeli, že to skončí za, za dedinou v Jarku. Mm -hmm. Takže to bolo také to z také, také minus aj celkovo toho Balkánu, že v tomto, v tomto sú niekde inde. A, a tí ľudia, akože 90% ľudí, čo sme stretli na Balkáne, boli, boli úplne neskutoční, akože strašne milí a, a, a pozývali nás a na na jedlo na raz sme boli v tom Bulharsku to bolo prvýkrát sme boli na nejakej uh, tam bola nejaká otvorená chata polovnická uh -huh. a, a my sme všade sneh tak sa nám nechcel stavať stan tak sme tak sme tam proste prišli uh, spravili sme si oheň v krbe a tak a prišla tam celá rodina tak sme mysleli že nastávať vyhodia alebo tak ale vôbec hneď k stolu meso nám spravili, drevo nám narezali do krbu. A tak to nejak tak bolo proste. Keď sme išli nejak tak po cestách v dajme tomu Kosovo alebo Srbsko, tak na kávu volať, na rakiu. To bolo furt proste. Tento aspekt tak nejak v tej od Slovenska ďalej už nezažiješ proste. Tých takých ľudí. To je proste pre Balkán taká špecialita a aj tým, že sme sa s nimi vedeli nejak dohodnúť a ja ako Slovák a Áňa Polka, tak keď sme tak nejak tú pan Slovančinu dali, dali dokopy, tak, tak sme sa dohodli mm -hmm. A Takže v tomto, v tomto zmysle super. A, a ty si chcel nejaké komplikácie a ja musím povedať, že ne, neviem presne čo myslíš, ale keď ma navedieš tak, tak možno, ti, možno ti to nejak... Viem priblížiť. Nie tak aj si vravel, že nie všetko bolo úplne ideálne. Na začiatku, teraz, že. Nie, že úplne ja komplikácie alebo, e, a, alebo niečo také. ale e, že si... asi, asi skôr tak s ľuďmi, s, ľuďmi, s ľuďmi si, aspoň teda na Balkáne, tam bolo len pár takých miest, kedy. Kedy sme sa úplne ako keby necítili najlepšie, ale keď to mám tak nejak, tak. Zhrnúť, tak ten Balkán tí ľudia boli neskutoční. No, akože neskutočne milí a pohostinní a uh -huh. a, a vážne super. Uh -huh. A nechcem úplne, že, že krajinu po krajine prechádzať, lebo to by sme tu boli do zajtra jasné, rána. Jasné, rozumiem. Ale a tak všeobecne, že čo ťa možno na tom Balkáne prekvapilo? Či v dobrom, alebo v zlom? Mm tak ak začneme v tom zlom aby sme to potom prebili tými dobrými uh -huh. vecami tak ja som sa strašne už dlho dlho som chcel prejsť uh, via Dinariku trasu uh -huh. a mali sme ju naplánovanú teda v tomto projekte a, a keď sme ňou začali tak, tak ten kus albánskom super čierna hora perfektná posná, veľmi ťažká ale perfektná a potom pôjdeš do Chorvátska a tí Chorváti sa proste na to úplne vysrali. Mm -hmm. Takže niektoré zaznačené úseky proste neexistujú a, a tak. Že, alebo sú zaznačené na trebárs na chodníku, ktorý už minimálne 30 rokov tam nemôže byť. Mm -hmm. A potom, keď sa do toho tak nejak zahlbíš a, a zistíš, že, že už aj ľudia, na, oni majú ako keby normálne nejaká asociácia VIA, Dynarika a Chorvátsko a, a normálne, keď ideš na tú stránku, tak vidíš, že tí ľudia im to tam roky píšu proste, že, že tento úsek je, je na a opíte to po tej ceste, alebo tak. Proste nedali si s tým ani toľko roboty, aby, aby aspoň zobrali tie návody od tých ľudí a, a, a dali to do tej mapy. Takže... Takže to bolo trošku sklamanie, uh -huh. musím povedať, ale, ale tak uh, celkovo, keď to tak vezmem, ten Balkán bol, bol zaujímavý. Myslel som si, že, že to nebude tak, jak ty vravíš, že to bude skôr taká rovinka a kopčeky, ale, ale hory, boli, hory boli perfektné, či už tie vyššie časti tej, toho Bulharska, starej planiny, alebo aj keď sme si ako keby vymýšľali ten, naš, tú našu spojku medzi, medzi trasou Komemine na, na západ Balkánu, na, na tú viady na tak tam boli Treborskosové, uh, tam bola Planina Šár, hory, krásna hrebeňovka. akože vážne také miesta. No a potom aj tá, tá Bosna, tá snaď prekvapila asi najviac tým, že tá nám sekala. Prevýšenia 2000 proste v jednom mm -hmm. stúpaní kľudne jak v Alpách. Tá sa asi jediná mohla z toho Balkánu rovnať tým alpským stúpaniam. aj keď sa nešlo tak vysoko, tak vážne nám dala do, do tela akože poriadne. A, a tak, no a bolo to zaujímavé posne tie, tie minové pole a tak, tak to sme si tiež trošičku, sme nevedeli, čo si o to máme myslieť úplne a, mm -hmm. a takže také, také to bolo pestre, proste také dobrodružstvo vieš, že že nie je to len ako keby trail cez hory, ktorým mm -hmm. chodíš ale že proste riešiš mnoho vecí. každý deň to na teba hodí niečo iné a čo si doteraz neriešil a ty to musíš tak nejak No, takže tak Mne to stále príde tam ako taká nepoznaná, neprebadaná krajina, celý ten Balkán stará Ju uh, Jugoslávia a tie minové polia necíti sa človek úplne príjemne na nich však mm, mm. No my sme to, tie najväčšie keď sme prichádzali, vlastne vošli sme vošli sme do tej Bosny a, a v tom prvom najväčšom tam bola myslím, že Preň planina Preň uh -huh. a tam boli nejaké veľké boje a ona je celá okolo ako keby najviac zaminovaná lebo jedni nechceli, aby sa tam to vojsko zostalo na planinu a druhí zase nechceli, aby tí z tam odišli tak je to zaminované proste na fest no a tam som ti dostal sračku v tom inom poli uh -huh. tak to bola to, to bola úplne čerešnička na, na, na torte totálna tam na tej Bosne, akože ani to značenie nebolo veľmi dobré, ale na tých miestach bol chodník označený tak, ako keby niekto spravil tieru do vedra s červenou farbou na spodku mm -hmm. a len tak ním šiel, proste aby si nezišiel z tej trasy. Takže, takže zaujímavé no. A, a v tých úplne prvých miestach, keď nejak tie miny začali, tak tam nás chytila burka na jednom takom miny hrebienku. A to boli vážne sme išli hore a začalo to tam peckovať nad hlavami. a to sme ešte nevedeli, že tam nejaké minové polia sú. A nič iné nám nezostalo len zbehnúť, ako keby cross country uh -huh. e, po na nadol. A tam bola taká cesta asi, ja neviem, kilometr ďaleko, tak si hovoríme, že to tak prejdeme na krížom a oboje to dobré. Prešli sme na krížom, spravili sme kilometr a tam začali tie tabuľky minové polia. Tak uh -huh. Nám stíslo <rý> Zadky poriadne v tom momente. <rý> Takže taká divočina, no vážne. No. Ale bolo tam napísané, že tu sú mínové polia alebo tam bolo, že oblasť a na, vstup na vlastné nebezpečenstvo? Ne, bola tam normálne ako keby tablička, tá klepka na tom proste mm -hmm. a potom napísané míny. Mm -hmm. Takže... <rý> tam Potom akože nám, raz sme sa rozprávali s jednými domácimi a ty nám povedali, že, že, niekedy tomu netreba veriť, že niekto si to ukradne, aby si tým označil tak, kde, kde má nakradnuté drevo, alebo tak, mm -hmm. aby mu tam nikto nechodil. Ale potom si si zase povie, že skade to ukradol, vieš. Ako... <laughs> <laughs> Takže, akože, no a my sme tam boli ešte v tom teda ten minulý rok, keď sme tam prechádzali, tak práve Bosna bola dosť takej kríze politické, aj keď oni sú asi v politickej kríze stále, ale, mm. ale teraz to bola asi najhoršia vraj proste od vojny. Takže, takže všetko to bolo, okrem tých mínových polí, ešte také divné. A boli sme tam v jednom meste hneď prvé mesto za, za hranicou bol Kalinovik a to bol taký najväčší bizar proste aký, aký, aký sme zažili na celej trase proste nič tam nie je len v centre mesta hotel Moskva s, s, s Putinom na, na stene a aj, aj, keby, aj keby to tak to bolo ešte najmenej z celého lebo pred, pred mestom mali obrovský plagát s Radkom Mladičom to je ten generál, čo bol odsudený za, za genocídu uh -huh. v posne a, a, a tak, takže to, total bizar mesto a, a všetci na nás, to bolo jediné také miesto na tom Balkáne, kde sme mali pocit, že nás každý zazerá že, a že nás tam asi zbijú alebo tak, ale nakoniec akože sme, sme prežili aj sme nakúpili a v pohode, ale celé to bolo také, celý ten Balkán bol taký proste taký, taká divočina trošku či už ľudky, alebo, uh -huh. alebo, alebo tými chodníkmi, alebo prírodou, alebo príbehmi proste. Celé to bolo uh -huh. také zaujímavé. Čo sa týka tej bosny ja som dokonca videl takú stránku, kde je mapa, a tam sú zaznačené minové polia, ako keby minul uh -huh. mapa. A tam vidíš, že, že kde sú míny, kde sú už pozbierané míny a kde je to čisté. Neviem, či ste okay. sledovali okay. niečo také. Nie nie, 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 vôbec, ale to by nás možno trošku ukrudnilo. Alebo, alebo nie. Ne, neviem úplne, kade sme ako to prechádzali. Ja viem, že oni to, my sme si tak nejak o tom hľadali, ja viem, že oni to myslím, že až do nejakého 2014. nejak sa to úplne nečistilo. Uh -huh. A potom tam boli nejaké extrémne záplavy a, a veľa mínim vyplavilo do miest, kde, keď ich rieky pobrali, tak sa to začalo nejak tak čistiť. No, tak asi, asi, je to trošku lepšie, ale, ale tak zneistí to človeka proste. No jasne, jasne. a, a už hlavne kúr, to chodí v hlave. No, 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 práve. Alebo jak tá, jak tá v niektorých miestach bola trošičku taká, taká neistá, tak pár takých miest bolo aj v Bosne a teraz si zober, že máš tabuľku proste mini na flese, na stromoch a teraz o 100 metrov ti vyjadí na hovorí, že tu máš akože odbočiť zo značeného chodníka a prejsť 300 metrov cez planinu, akože bez, len tak, bez chodníka bez ničoho, na nejaký iný turistický chodník tak ja neviem asi nikdy mi ešte tak srdce nebylo keď som po rovine chodil na, po plani, ako, ako tam no ale tak, ak sme sa tak spoliehali, že už nejaké ovce to tam snaď pobehali a že, že to vyzbierali, ale no proste nie, nie. <laughs> presne, presne, presne ja. dúfáš, že však určite srnky tu behajú, určite Ej, ovce, krávy, no čokoľvek to, proste nemôže to aj tu byť. S, e, aj, aj som hľadal, že aká je mortalita turistov na Viadinárike, via ale našiel som nič, tak asi, tak asi je to v pohode, no, ale proste tá neistota tam je trošku no. to hej a tú mapu som inak našiel normálne na Slovenskom ministerstve zahraničných vecí alebo tam kde Aha. sa akože opisujú tie, tie krajiny tak je tam napísané že, že je dobre si pozrieť tieto stránky a jedna z nich je tá minová ma, mapa áno super super tak to, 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 to si určite nájdem tak kde do budúcna lebo urč alebo si že kaďal ste šli <laughs> a ja myslím, že vynechám my radšej. <laughs> to, to radšej nie, ale do budúcna je to dobré, lebo ako asi v každej krajine sme našli nejakú, nejakú trasu alebo, alebo, hory, kde by sme sa chceli vrátiť. Takže, takže určite budeme späť, tak si, to, mm. tak si to pozrieme na budúce radšej. Tak ono tam to muselo byť zaujímavé celkovo pred pár rokmi ešte. Určite, ale akože napríklad Chorvátsko, keď sme robili tu ten veľa byt Hrebenovku, ja som, ja som tam bol asi, alebo teda spoločne sme tam boli 4 alebo 5 rokov dozadu a to, to tie tabuľky boli úplne všade mm -hmm. s minovými poliami a, a teraz hlav, tá hlavná trasa tam není ani jedna. Takže je to tam, tam mm -hmm. vyzbierané pekne asi. Takže, takže nejak sa to tak mení asi k lepšiemu postupne, ale... To vie, no. Tak tá Bosna má asi trošičku ťažšiu pozíciu, než Asi hej, no. no. Takže. Asi hej. Čiže sú tam miesta, kde sa chcete vrátiť? Určite. Určite. By v podstate v každej, v každej z tých krajín, keď sme z v Bulharsku videli zhrebenia tej starej planiny Piri na Rilu a tieto, tak to, to, proste vyzeralo super. Akože tiež na ten, na, v tom apríli to bolo to by nám trebalo trošku iný uh -huh. skill, aby sme tam sa asi predrali, ale, ale vyzeralo to super. A potom treba, až ja neviem, aj také Macedónsko v Macedónsku majú transverzálu. A zkusili by sme to hneď, keby, keby na to bol čas, tak, tak by, sme, my sa, by sme si to vyskúšali. A, a tak tu a tam, proste, keď chodíme, my sa snažíme aj hľadať tie nejaké také trasy okolo a, a čo by sa dalo a hory a tak, takže potom len nejak tak navršujeme ten náš zoznam to, kde by sme sa chceli ešte, chceli ešte pozrieť, no. Uh -huh. Tak to je super, lebo ten Balkán fakt má čo ponúknuť, ja neviem prečo mám k tomu taký vzťah, Zas tak, bol, tak veľa som tam nebol. Ja, ja, ja tiež akože v podstate, ja Jak len ako detsko sme boli v Chorvátsku tak to neviem, či to vo mne zanechalo to si nemyslím úplne ale treba bol som v Čiernej hore na, na mesiac na stáž cez školu a to sa priznám, že som moc tej nemocnici nenastážoval a, a bol som len na tých kopcoch a odtedy som si tak hovoril, že Kurník že, tie, že aj, tá, aj tá Čierna hora aj to, aj to Chorvátsko a že, že má to nejaký má to nejaký potenciál a to bolo to zaujímavé. Akože nemôžem povedať zlého slova, keby škoda, že Škoda teda, že sa Chorváti trošičku vykašľali na tú viadináriku, ale, mm -hmm. ale asi turisti pri mori platia lepšie, no tak, <laughs> tak my sa no. musíme prebiať krovím, ale, ale bolo to fajn. A tam napríklad pri tom Chorvátsku to aj vidno, že tie mesta pri mori sú proste Hmm. vyzerajú dobré hmm. sú tam nejaké peniaze ale ako náhle ideš do, vnú, do vnútrozemia, tak je to chudoba extrémna. To, to vnútrozemia mňa to prekvapilo, ja neviem, ja som mal Chorvátsko akože v hlave tak nejak tou životnou úrovňou a tak niekde úplne inde ako, ako som si ho teraz zaradil po tejto trase trošičku hmm. musím povedať, že keď je človek vážne len na tom pobreží a tak tam je to trošku iný svet, no určite a bolo vidno rozdiely ja neviem kultúrne alebo tej, tej takej úrovne medzi krajinami na Balkáne že, um, že ste prešli cez hranicu a bolo to úplne iné alebo lepšie horšie jasne akože tak z hlavy čo ma hneď prvé napadne to je taký ten druhý extrém bol Chorvátsko Slovinsko hm uh -huh. Tam, tam, tam je tá hranica a, a to si ja, no proste, to sa nedá porovnať. Tam, tam je, je to proste úplne, to ako keby si prešiel do Rakúska hneď. Mm -hmm. e, akože vážne, vážne je vidieť, že, že tí Slovenci sú niekde úplne, ale úplne, úplne než ten zvyšok. A tie ostatné krajiny, akože až tak nejaké veľké rozdiely by som povedal, že tam neboli. My sme si skôr robili srandu, že tak, tak ľudský. Nie, niekedy sme si... S niektorými sme si úplne nesadli, aj keď mali sme tých interakcií, niekedy ma, len málo, lebo v tie mm -hmm. krajiny sme niekedy presvišťali za 2-3 dní. Ale, ale boli tam niektoré také, také momenty. Uh, neviem, trebars také Macedónsko, keď sme tam prišli, tak teď na hranici aký typek nás tam proste... Uh, sa nás pýtal, že či sme mentálne retardovaní, že ideme, lebo sme mu povedali, nejak sme boli v nálade, tak sme mu povedali, že ideme do Španielska, tak hneď nás akože, som myslel, že nás spali takde do, na psychiatrickú liečebňu už a tak, ale treba do Kosova, keď sme vošli, tak chlapík na hranici len nás videl a hneď turisti a, a kam idete a povedali sme mu a on hneď ja, ja som včera bol tam na kopci na, na vrchole akože <laughs> vieš akože úplne že, že super no tak, to, tak proste tak no z niektorých krajín sme mali taký že, že vážne neskutočný pocit z tých ľudí mm -hmm. niekde to bolo trošičku také utlomenejšie. Ale, ale inak, akože tá, tá životná úroveň, myslím, že uprostred toho Balkánu sa, sa až tak veľmi nejak, uh, veľmi tam nejaké drastické rozdiely neboli, no. Mm -hmm. ale, ale tí ľudia, asi, asi úplný top si myslím, že Srbsko a, a Kosovo, akože to v Srbsku sa nedalo prejsť proste mm -hmm. okolo nejakého farmára alebo človeka, aby, aby ti buď nenalial, nenabalil ti klobasy a ja, nám už bolo ľúto, lebo sme normálne mali trebať na 3-4 dní spálené v patohoch a ja, my sme nezedli z toho nič. nič, nič. Už, už, už mi aj patoch ťažký bol, ak sme to meso a tie klobásy tam furt pchali a body a neviem, čo nám všetko dávali chleby. Akože, ale super, no ako tí ľudia sú. Len škoda, že... Vravím, no, že škoda, že, že ten Balkán je tou politikou tak trošičku načaty. Mhm. Na no že to aj vidíš proste ani, ani nechceš sa o tom baviť jednak s tými ľuďmi aby, lebo nevieš čo, čo môžeš niekde povedať čo nemôžeš povedať a, a je to škoda lebo tí, tí ľudia sú, sú neskutoční no. hmm. Hej. ale čo sa týka dokupovania a takých vecí nemali ste problém, že obchody tam boli Hmm. Nie, niekedy malé teda, samozrejme, niekedy sme kupovali vyslovene akože že v maličkých miestach, ale, ale väčšinou tam bolo všetko, čo sme, čo sme potrebovali a, a dokonca aj celkom často, ja si myslím, že na tejto trase sme nemali nikdy akože ten interval medzi nákupmi dlhší než 6 dní, čo mm. je úplne super trebárs na to myslande sme niekedy balili 12 čo mm. som myslel, že pod tým umriem a tu vážne 6 dní a, a keď sme zbehli do obchodu tak, také, my, my nikdy nekupujeme nejaké neviem, nejaké super akože veci, takže a ten základ treba buď cestovinu alebo šošovicu, alebo kuskus -kus a, a nejaké čokolády a ja neviem, také na kus chleba a nejaký sír, alebo šunku alebo čokoľvek, to proste to sa dalo nakúpiť všade. Uh -huh. A ste mali nejakú obľúbenú balgánsku špecialitu, lebo si pamätám, že na tom Islande ste jedli tie sušené ryby? Oh, čevapy, pleskavica. Čev... <laughs> <laughs> <Yes. laughs> to, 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 bol základ. To, to bolo super na tom Balkáne tiež, že proste sme tam mohli prísť hoci kde, dať si to, tú pleskavicu, s hranolkami a, a proste a sme doplnili všetko, čo nám tak nejak uh -huh. chýbalo, lebo potom vlastne od toho Slovenska tam sme veľmi rýchlo po troch dňoch v Slovensku prišli na to, že keď sa budeme stravovať jak v ostatku Balkánu tak dôjdeme možno do Rakúska a tam to zabalíme z finančných dôvodov uh -huh. takže v tomto, v tomto akože Balkán bol vážne super no No a tie pleskavice sme strieľali asi, asi úplne všade. To, yes. to, to bolo také naše jedlo, s ktorým, sme, s ktorým nikdy nespravíš chybu. Niekedy uh -huh. nie, no ale tak stane sa. <laughs> tak ale chutí to. Chutí ale to, ale chu, chutí, to, chutí to. Hlavne kvapka z toho, ten olej a tak, takže to je, to je čo potrebuješ na takej trase. Uh -huh. Veľa tukov, presne tak. Aj. Čo sa týka Balkánu, ešte by si povedal k tomu niečo. Respektíve, určite som sa nepýtal všetko, ale či tam bolo ešte niečo, čo stojí za zmienku. A určite tam, určite. určite Ako, tam to musíš, je, mať, musíš mať normálne, že A, veľmi ne? veľa zážitkov, každý jeden deň uh, bol špeciálny asi, za, zažili ste niečo nové. Hmm, neviem, bolo to tak, ale... Neviem. Asi si, asi, asi si nevybavím nič špeciálne teraz, ale, ale určite Balkán, Balkán je špeciálny a vrátili by sme sa. A, a je, tam, je tam stále veľa možností. Stále sa dá ísť z Grécka nahor, prejsť Albánsko a tak ďalej. Takže, takže si myslím, že nepreberné množstvo možností, ak si povedal, ty, stále pomerne divoké, dajme tomu na, na európske pomery a, a, a neprechodené. A, určite, určite budeme späť no. uh -huh. tak to sa tešíme všetci <laughs> že tam pôjdete. a verím, že aj ľudia tam budú chodiť lebo však treba tam priniesť nejaké financie určite, tým, určite tým ľuďom. Ne... a stojí to za to lebo sú tam hmm. hory obrovské hmm. nielen k moru ale, ale aj do tých kopcov trochu tak, a, tak, a ľudia tak. sú tam vážne super no. takže škoda škoda vynechať áno Dobre, uh, povedal si, že sme, rozdiel medzi Chorvátskom a Slovinskom obrovský, pretože Slovinsko je niekde úplne inde, Slovinsko mm. je ako keby už kultúra Rakúska, no. Švajc a Taliansko. Je to tak, je to tak, ale hory sú to je proste niečo iné, no ako nech povie kto chce, čo chce, proste keď prídeš do tých halb, tak si povieš, že, že som vo orách, no. Mhm. Mm proste aj to Slovinsko proste krásne, krásne hrebenie kopce a hneď ten prvý, prvý úsek, ktorý sme mali vlastne my sme kráčali ako keby uh, okolo, tesne oko, okolo Triglavu uh -huh. a hneď prvýkrát, keď sme vystúpali tam do tých kopcov, tak tam bola taká, taký hrebeňový úsek z, z chaty Črná prst a to bolo proste my sme to vtedy taký nejaký ostrejší hrebeň my Slovenie nemali a, a, toto bolo proste trávička, priepas na jednu stranu, priepas na druhú stranu a, a proste super, su, super túra. A to, tam sme si povedali proste, že, že Alpy asi, asi budú stať za to. Ale zase dali zabrať asi. Dali zabrať. To bolo, to, to bolo neporovnateľné. No. Mm. A, aj na tom Balkáne sme teda sme dávali do tela celkom ale, ale tie prevýšenia v Alpách to, to bolo inom mali sme vlastne asi také najviac čo, čo si tak ceníme sami za seba tak sme mali myslím že to bolo 7 dní za sebou sme mali cez 2000 metrov denne prevýšenia a, a proste sme to, sme dreli a tam nebol deň proste, kedy tu tisícku by si... je nič, to je proste... Keď sme, si, v Bulharsku na začiatku pojeli, tak sme dali 35 km a 1200, že super. Tu niekedy sme mali 8 km a bolo už 1400. Na, vážne brutálno Ako, na druhej strane to bolo to že tým že tá expozícia niekedy bola vyššia tak je ťažšie nájsť také tie hrebienky alebo nejaké také trasy ktoré, ktoré trošku mm -hmm. pohľadia dušu mm -hmm. a, ale no tak veľa to bolo o tých sedlách ale a, a bolo to ťažké niekedy ale, ale stalo to za to no. čiže celkovo hore dole hore dole prúdko hore Honklo. prúdko dole Hore dole, hore dole. Presne tak to boli v podstate. Väčšina, väčšina Alp bola o tom. Uh -huh. A napríklad vo Švajčiarsku, tam sme išli tu via Alpina Green, tú zelenú trasu. A tá sa predtým aj volala nejaký t trail alpských sediel alebo tak nejak. Uh -huh. Takže to vyslovene bolo proste nasekané sedlo za sedlom. Niekedy sme dali aj tri za deň. A, a akože... To, to sme si mákli akože ne, nedá sa to fyzicky sa to vážne nedalo porovnať s tým Balkánom keď sme, keď sme začali tie Alpy tak hneď po, po prvom týždni dvoch sme cítili že, že tu si tu tie nohy budú musieť dosiahnuť trošku trošku iný level uh -huh. lebo tým, tým že sme boli aj časovo vlastne obmedzení relatívne a, a vieš že na konci tej trasy musíš mať priemer nejakých 30 km za deň viac, menej a, a nejakých 1400 za deň, tak, tak no, proste museli sme makať a v Alpách niekedy aj 25 je, je proste brutálno. Tomu verím, tomu verím. Čiže vy ste už ste si vypočítali, že ako dlho by vám to malo trvať a už hmm. ste sa tlačili do toho, aby ste išli, že nemohli ste sa flakať úplne. Presne tak. To bol trošku aj rozdiel od tých tras predtým. Zatiaľ čo predtým sme v podstate stále mali nejaký čas. Trevor, keď sme išli z Patagónie, tak my sme tam, keď nás vyhnal COVID z Patagónie, tak sme mali ešte dva mesiace na 400 km. Mm -hmm. Proste sme mali času a času na Islande tiež. Tam bola rezerva niekoľko týždňov, kým kým sa vrátime. A tu sme boli proste na tom tak, že keď sme si to pred odchodom vypočítali, tak sme si povedali, že možno to dáme a možno to nedáme. <laughs> proste, no. Že to bolo vážne. Lebo už tak nejak vieme približne, koľko, koľko prejdeme za deň mm -hmm. v priemere a ako to naše telo tak nejak zvláda. A vedeli sme, že to je proste tak možno trošku nad hranicu toho, čo sme doteraz doteraz dávali mm -hmm. takže, takže od toho sa nejak tak tie dny aj odvíjali a, a na jednu stranu samozrejme ok, že niekto si povie, že škoda hej, že, že nemáš takú voľnosť a tak ale, ale tak bolo to, bolo to teraz aj o tom no, proste, že sme nechceli sme, nebola, nebol to len výlet ale, ale chceli, chceli sme to skúsiť aj dokázať no, takže. Mm -hmm. tak ako uh trebalo to stihnúť, lebo však to bolo leto ešte, tie Alpy. Mm, Alpy boli leto-leto, Alpy boli to bolo taký ten vrchol, to keď hlásili, uh, že niekde na Mont Blancu dosiahol Mont Blanc teplotu, ako predpokladali, že bude o 50 rokov, tak, mm -hmm. tak to sme sa akurát plížili tými Alpami a umierali a a, a snažili sa predbehnúť burky a, a obehnúť burky a, a tak takže, takže tie Alpy nám vyšli na leto, ale inak to bohužiaľ nešlo Ak, akokoľvek by si to vyskladal tak proste v tých Alpách by sme museli skončiť v lete no. mm -hmm. Ale to teplo bolo fakt, že také neznesiteľné alebo bolo také mm -m, priateľné že pomohlo? Mestami to bolo vážne že akože už, už, už príliš Hej. že sme sa vážne, vážne parili niekedy a tak našťastie človek tam môže vystúpať trošku vyššie tu a tam, ale, ale niekedy sme toho mali dosť a, a, potom hlavne, akože ešte to teplo, my moc nemáme radi teplo, akože vážne nám viac vyhovuje ten Island, dajme tomu, aj keď OK, tam možno prší trošku moc, ale mm -hmm. dajme tomu 10 stupňov pod mrakom, ideálne turistické počasie, proste môžeš do toho šľapnúť a, a, ideš a, a tuto mi vážne bolo bolo akože dosť, dosť nás, už keď to ide cez k tým tri, tej 30 tak to je, mm. my už umierame a, a, a s tými prevýšeniami a tak a potom hlavne tie búrky z toho boli a za tohto roku som mal pocit, že to, že to snad ani neprestane keby tie, keby tie Alpy vyslovene nemali takú infraštruktúru tých chát mm -hmm. a, aj v sedlách, niekedy aj pod vrcholmi a tak, tak myslím, že ani by to, ani by to nejak bezpečne by sme nemohli prejsť uh, tú Alpskú časť lebo nieke, niekedy to vyslovene bol súboj s časom, že proste dostať sa do chaty skryť sa, prečkať ráno ísť, zase proste sledovať, kedy to, kedy to príde a, a opäť buď chata alebo dole, do údolia vymyslieť inú trasu alebo takže skutočne to bolo bolo to dosť hrané uh, že až také zlé počasie ste mali v tých Alpách? Mm. Niekedy sme mali kľudne týždeň, dva proste taký úsek, že každý deň v podstate v nejakú dobu prichádzala, prichádzali burky a, a v takom počasí ako sa nedá liest nikde. To mm -hmm. bolo održku. No. Treba, dokonca to bolo aj niekedy tak divné, že treba, že sme spali na, na Trečime na, v Taliansku a my sme stále Vstávame proste strašne skoro o, o 5. dajme tomu pred východom slnka a, a ideme až do večera tak tam sme stali o 5. Zbie, zbehli sme ja neviem možno 7-8 kilometrov do údolia a 6.30 nás chytila brutálna búrka proste mm. ráno, ráno nás, s bleskami, s krúpami, so všetkým proste mm. skrývali sme sa potom nejaká chatka bola, sme dúfali že bude otvorená, lebo bola zaznačená v mape ako nejaký strešok, ale bola už zamknutá. Ale akurát ju prerábali, tak tam boli nejaké dreva okolo nej, tak sme si normálne postavili improvizovaný stan a proste sme, sme čakali, čo, čo spadne. Akože vážne to bolo. Tie burky niekedy boli dosť šialené. A asi na, na konci Alp, v poslednom sedle, vyslovene v poslednom sedle, sme mali, sme mali najťažšiu, to, alebo naj, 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 najhoršiu. A už sme si mysleli, že sme z toho vonku mm -hmm. a, a ani sa priznám sme to podcenili, tak nejak sme si to ani nepozreli a chceli sme proste len prejsť tým posledným sedlom a, a dostať sa dole na, na nížinu a bolo to to ani nebolo sedlo, proste ja neviem či malo 600 metrov nad, nad morom, ale bolo to tak, že keď proste spadneš z toho sedla, tak spadneš proste úplne na, na nížinu a, a v tom francúzsku a proste prejdeš No tak sme to, sme tam chceli ísť, vyšli sme do sedla a tam nás chytila taká, taká burka, že sme drkotali zubami v stane a to bolo, to boli aj také super momenty, že tam bolo dosť veľa pasienkov a boli tam krávy všade a prišla tá burka blesky jeden za druhým proste diskotéka nebola sekunda kedy by akože sa neblískalo. a a Anna, tak sme tak sedeli vedľa seba, sme ešte čakali vtedy, že či to prejde a Anna, Anna mi hovorila, že, že tak závidí tým krávam, že tým je to úplne jedno, že tie si tam len ležia a prešlo 30 sekúnd a krávy okolo nás šprintom a utekali všetky krávy okolo nás šprintom do, do lesa a všetky sa skryli tak, kde proste Plese do kríkov mm -hmm. A to sme si hovorili, že sme v ryti teraz. Keď tak už ale. Krávam, nie, nie <laughs> keď už kráva mne nie jedno. Keď už kráva mne nie jedno, tak... No a to proste, to bola, to bola celá noc v podstate diskoteka, blesk za bleskom. Fú. To, vážne to bolo niekoľko hodín, že nebola sekunda bez toho, aby sa neblízkalo. A samozrejme väčšinou to bolo v oblakoch, mm -hmm. že skôr to, skôr, skôr to osvetľovalo, no ale potom raz za 5 minút to proste trblo niekde, nie až tak ďaleko a to cítiš až proste tak, kde v, v hrudníku, jak ti vybrujú ti pliuca proste od toho. No, ako... A potom odhadzuješ, tak... odhadzuješ turistické paličky, dávaš ich čo najďalej od seba. Ja, ja, ja. Tak tam som, tam som mali šťastie, že tam bol taký v podstate celkom slušný lesík, tak, tak uh -huh. nejak sme zaliesli trošku hlbšie a sme sa skryli, ale... Ale boli, no, boli niektoré miesta, že sme treba utekali na chatu do sedla a chata úplne v sedle exponovaná tak, že už ani viac nemôže byť. A mysleli že sme, sme si, že stihneme, že ešte to dáme. A posledných, posledné dva kilometre proste v bleskoch sme to tam nejak tak šupali do tej chaty, ale... A tak našťastie tých momentov nebolo až tak veľa, ale, ale to si zapamätá človek no, z toho ľahko. Mm, no jasne. Jasne, ale tým pádom vás to aj zdržalo tie búrky? Na, čo, našťastie nejak, to vravím, že vďaka tým, tým, že tam boli tie chaty a tak, tak sme si vážne dovolili niekedy, akože ísť, ísť na hranu. Určite uh -huh. pár dní sme napríklad v, viem, že v, sme mali trebárs vo Švajčiarsku, tam sme dva dní museli úplne, akože zostať len v kempe, to boli také burky, že tam nemalo zmysel vymýšľať nič, ale keď sme mali treba ten taký dlhý úsek 10 dní, dajme tomu, a, a každý deň burka, tak tam nás zachránilo vlastne to, že, že tá, tie Alpy majú dobrú infraštruktúru a, a, a sú tam jednak máš tam dediny, ale máš tam aj horské chaty a tak a že proste sme mohli ísť skutočne na hranu toho, že keď e, podľa predpovede bola búrka o piatej, alebo búrka o štvrtej, tak my sme vážne na tú štvrtu chceli byť v tej, v tej chate, uh -huh. nejak, tak uh -huh. proste prejsť toľko, toho toľko, čo sa dá. No. Ale samozrejme, nie, neriskovali sme. Keď sme keď sme mali pocit, že niečo môže prísť dajme tomu aj skôr, tak, tak radšej sme proste si došli ráno na chatu a tam sme sa už zapakovali do obedu. Ale tak, bolo to tak, no. Niekde nás to držalo, ale tak zase niekde sme potom sa pripreli viac, keď, keď sa dalo. A, a ak sme to dolepili potom do kopy, takže... Nej. Takže tak. Ale v tých Alpách asi tie burky boli no, taký najvä, najväčší strašiak trošku. A možno ťa niečo prekvapilo na tých Alpách? Keďže Alpy sú proste moderné hory, veľa ľudí tam chodí, veľa slovákov tam chodí, či lyžovať, turistikovať. Bolo niečo také, čo si fakt si povedal, že wow, že zase v dobrom alebo v zlom? Že ťa to prekvapilo, tie Alpy? Ne, veľa ľudí nám vravelo, alebo to teda aj písalo, že no, že ako, že, že super, že Alpy, ale že to nebude také divoké a že si to a že si to neužijeme, lebo tam budú ľudia všade a tak, ale, ale prekvapilo ma, že človek si v tých Alpách stále nájde miesto, keď chceš, tak, tak si nájdeš to miesto, kde, kde proste nestretneš veľa ľudí a, a krásne miesta, skutočne ako, ako top. A, a, a nie, nie je tam ani veľa turistov a keď tam nejakých stretneš, tak vážne len takých, že echt turistov, že si, že si pokecáš a tak. A aj krásne také miesta Treba. niekedy keď sme potrebovali, tak sme na, narazili na veľa ani nechát, ale bivakov, ktoré tam nejaké turistické kluby alebo väčšinou teda turistické kluby nejak tak postavili a udržiavajú a, a všetko pripravené proste a môžeš tam proste môžeš si tam oddychnúť alebo skryť sa keď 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 potrebuješ a nie je to len taká buda ale že je to proste všetko máš tam uh, Proste drevo pripravené, je tam piecka, teky, postele, proste, že vážne sa tam môžeš. A, a, a neni tam naskladaných 50 ľudí, proste mm -hmm. opiaty. O, o <tí> Ako ak trebárs sú tie, viem, že treba tie niekde v Slovensku, tie dizajnové tak, takže je to teraz populárne celkom tu a tam niekedy vidím aj nejaké tie cestovky špeciálne, ktoré tam mm -hmm. vyťahnú ľudí o desiatej, aby obsadili celú útulňu a, a, a akože OK, asi sú také miesta, ale stále sú aj také, kde kde proste prídeš a budeš tam sám a, a môžeš sa tam cítiť tak divoko, ako, ako niekde v Patagónie, alebo v prostredí Islandu alebo... mm -hmm. A to ste tie miesta nachádzali náhodne, alebo si ich že OK, že tu je taká útulňa a vedel si to a ideme tam to bolo práve väčšinou po ceste. To bolo, mm -hmm. že, že trebárs uh, boli sme niekde a my to väčšinou robíme tak, že jednak uh, keď začíname, keď nakupujeme a proste vieme, kde je ten ďalší nákup, tak si nejak tak pozeráme tú, tú časť, ktorú potrebujeme prejsť a, a kde sú približne chaty, kde by sa dalo spať a tak ďalej. No a potom tak deň po dni, trebárs prejdeme do jednej chaty alebo na nejaký kemp a, a hľadáme si tu ďalšiu ten ďalší uh -huh. deň, že OK, dáme treba 30 km, kde sa vieme dostať alebo nevieme dostať a tak ďalej. Takže je to tak. Do, doma, doma sa to nájsť nedá. My sme ešte strašne leniví na nejaké úplne podrobné plánovanie, takže, takže vyslovene to riešime, riešime na tej ceste potom. A, a veľa treba ars, aj, keď, sa, keď sme sa pýtali niekde v chatách, tak, uh -huh. tak nám veľa. Veľa chatárov poradilo, že, že kam, sa, kam sa dá schovať a kde sa dá zaliesť. Aj veľa práve tých takých bivakov a buts nám, nám poradili nejakí chatári, čo, čo to boli to v pohledek, doma, že, no. aj, aj. A to je asi najlepšie zisťovať informácie od domácich priamo. Určite, akože niekedy ich nedostaneš, lebo... Lebo tak to niekedy je, ale, ale, ale ty, ty čo trebárs, My sme ani tak nehovorili ľuďom, že ideme cez celú Európu alebo tak, ale už keď treba vedeli, že sme na tej Via Alpina trase a, a pýtali sa nás, či ideme Via Alpinu a povedali sme, že hej, tak už nám hneď akože radili a že toto mhm. by sa dalo a tak. Alebo keď tam boli nejaké úseky, že Trevors sme si vedeli skrátiť trasu cez nejaký taký jeden ľadovcový jazyk tak sme sa pýtali po chatách a to, to nám hneď povedali, že, že, že nie. Uh -huh. Ale to boli opäť také tie problémy tohto leta, že tým, že bolo strašné teplo, tak tie ľadovce boli v katastrofálnom stave. Takže, takže to nám nevyšlo, ale so všetkým nám proste sa snažili poradiť, že, kde by sa dalo a tak, káďal uh -huh. prejsť. A keď už ste náhodou povedali, že idete z Bulharska do Španielska, tak aké boli reakcie ľudí? Uh, nie len v Alpách, oh. ale tak celkovo. <laughs> e, e, akože to väčšina ľudí si povedala tak, že, akože, že wow. Ale, mm -hmm. ale, vidíš, že ako malo kto si to dokáže asi úplne, úplne predstaviť, že, že, že čo, že čo, to vlastne, čo to vlastne obnáša taká, taká dĺžka. Mm -hmm. Aj trebárske, strašne nás prekvapilo, že veľa ľudí trebárskodilo tú Via Alpinu Zelenú v Švajčiarsku. A to bolo také... Sme si mysleli, že to bude zase také super, že budeme v takej tej komunite takých ďalkových turistov a tak. Ale vidíš proste, že úplne tomu... že nepochopia to tí ľudia úplne. Že sa Asi jediné také taký moment, keď sme si vážne super pokecali a, a proste dva dni sme len prerozprávali si zažitky, bolo s jedným, uh, s jedným francúzom úplne na konci, uh, možno posledný týždeň, niekedy to bolo dva dni. A on šiel skoro rovnakú trasu, ale začal v Grécku, tak kde neviem na ktorom ostrove už, ale začal no. a išiel z Grécka a potom sa vlastne tiež napojil na tú vyjadri na Riku a ten zvyšok sme mali skoro podobný. A on prešiel tiež na vlas rovnako, tiež keď si to prepočítal, tak mu to vyšlo nejakých 6000 niečo. Mm -hmm. a, a proste s ním, keď sme sa tak... On nás niekde našiel, že sme na, na snad na Instagrame a potom tam napísal, že on je v tom istom mieste a že musíme ísť na pivo. A s ním, keď sme si sadli, tak to úplne bolo také, že... To proste mm -hmm. si kliklo ale sme sedeli a, a pili a proste si mm -hmm. rozprávali, že čo, čo kto zažil a tak, takže no ale zase tomu rozumiem, no to s... ani, ani sám asi pár rokov dozadu by som asi tiež, tiež úplne nevedel to nejak obtočiť okolo hlavy, že, no, že, čo, to, že čo, to, čo to je vôbec. Človek si to nevie predstaviť vôbec mm -hmm. a nevie si predstaviť ani jednu podľa mňa takú ďalkovú trasu čo ste dávali, pokiaľ to nezažije, aspoň že trošku. Aspoň hmm. tak načrtnúť a fakt nájsť takého človeka, jak ste tam stretli a porozprávať to... sa o tom, tak to je luxus. To, to, to bola bomba. No. Akože okay. už teraz vieš, že sme doma 2-3 mesiace po tej trase a keď si teraz ja sám predstavím, že, že by som mal tak z Bulharska kráčať do, do Španielska, tak si poviem, že to, to proste nejde. Hmm. Že to, ne, to nedáš. Takže, aj no. A v tých Alpách ste nemali problém s nadmorskou výškou? Lebo ja mm. som, čo si aj dával na ten Instagram, tak 2900 bolo najvyšší bod? Mm -hmm. 2980, alebo tak nejak. Tam bol mm -hmm. nejaký, tu bol nejaký taký kopček, sa volal Wildkrat, alebo tak nejak. A, a ním proste trebalo prejsť do nejakého druhého dolia to bolo, jedno, myslím, že jediné miesto, keď vyslovene bol hrebeň taký skalnatý, že jediné to miesto, ako sa presunúť na druhú stranu, nebolo cez, uh, cez nejaké sedlo, ale iba, tým, iba cez ten kopec. Mm -hmm. No a, a tentokrát musím povedať, že nie, no. Nejak tak opäť sme možno tým, že to začínalo tak pozvolnejšie v tých dvoch tisíckách, a potom 2000 niečo v, v Slovensku, a že tá 3000 prišla potom až neskôr, tak asi to telo bolo viac zvyknuté. Lebo si pamätám, neviem, či sme o tom rozprávali prvýkrát, keď sme boli v tej Patagónii, tak tam to najvyššie sedlo, tých 3200-300, to bolo hneď na začiatku. Mhm. A Anna tam dostala takú trošičku výškovú chorobu, bolela ju hlava a, a nebolo jej úplne dobre. Ale, ale tu na, akože z tohto pohľadu to bolo v pohode tak to je super tak tréning ste mali dobrý akože, že Aj, už tréning. máte akože... niečo za sebou za prvé a za druhé že tréning cez Balkán do Alp kým, kým, kým sme tam došli tak už <laughs> sme boli trošku zvyknutí to je... keď si to tak predstavujem to musí byť extrém extrém Dobre, uh, boli rozdiely medzi krajinami alpskými? Uh, určite boli uh, trebárs za nás top alpská krajina čo sme nepredpokladali ale Francúzsko na záver uh -huh. keď, ma, keď, keď máme vybrať jednu krajinu ktorá bola ako keby najbližšie Balkánu tak to bolo Francúzsko tak Tam to byli, som ne... nikdy nepovedal. Ja, to nám každý hovorí a že tomu nerozumie, ale keby to bola nejaká taká, akože pár takých stretnutí, ale my sme v tom Fra Francúzsku až, akože celkom nejakých pár týždňov strávili a, a Francúzi boli vážne, vážne bomba. A napríklad jediný problém, akože bol väčšinou uh, jazyková bariéra, lebo francúzsky nevieme ani jeden z nás a anglicky to nešlo a na rozdiel od Balkánu si ani, ani inak nepomôžeš mm -hmm. ale, ale skutočne niekoľkokrát nás zastavili, že či, či máme kde spať, či, či nechceme dať čo, či, či je všetko v pohode, akože vážne sme z toho boli tak sami prekvapení, že, že ani sám, sám si nevieš predstaviť ale, ale z tohto pohľadu francúzsko francúzskou na super. No. Wow. A, wow. a celko, celkovo aj tým by sme tak nejak si mysleli, že, že to francúzsko, ak je na konci toho alpského plúka alebo tak, no neviem, mm -hmm. či na konci, keď sa na tú mapu, tak pozrieš, my sme v Alpách. Oh, pred, pred tou trasou, keď sme boli, tak sme, sme, nikdy v Alpách neboli, takže si tak ah. hovoríme, tak, tak, si hovoríme, no tak Francúzsko, tak OK, máš tam Mont Blanc, hej, najvyšší a že potom už je taký koniec Alp, tam už nie je nič mm -hmm. no, tak kuľové. <laughs> akože, ale možno, nechcem sa hádať, ale pre nás možno v najkrajšej časti tých, tých Alp, tie okay. parky Vanoa, aj krán sme tak obchádzali a tiež to bolo super. A, a, a tí Francúzi, no, akože ľudsky prekvapili. To by som fakt nepovedal, lebo OK, chápem uh, Rakúšákov a Švajčarov, že asi to tam tak neriešia, že sú mm. takí, takí svoji. Hej, hey. akože z, náš pohľad, ľudský sme, nemali sme vyslovene problém nikde, že ako by som povedal, že sme sa, že sme sa nejak cítili zle niekde, to sa nedá povedať, akože tí ľudia sú odmeranejší na západe a nie sú zvyknutí na to ťa pozývať domov, uh -huh. alebo na kávu, alebo na čo to proste tam už tak asi nefunguje. Ale no, no proste z tohto pohľadu Francúzsko asi, asi najlepšie a potom treba vo Švajčiarsku sa nám páčilo, že tam bola taká tá komunita ľudí, že, že sa proste spalo vonku. Že si že vážne sme prešli cez tú hranicu a že si videl stan postavený tam, stan postavený tam, že ľudia si varili vonku na variči pred chatou, čo uh -huh. akože keď sme toto spravili v Rakúsku, tak... <laughs> tak to, čin, akože, krádeš. Nie, akože, nie, ale všetci boli z toho takí prekvapení, že si mal vážne pocit, že... No, ako nám to prišlo nekedy divne, sme, keď sme stále na tej chaty niekedy chodili pozde, keď Trebars bol pekný deň, tak mm -hmm. sme si povedali, že proste tak super, tak dnes to vyzerá dobre, tak dnes proste za to šľapneme a dáme Trebars 40 km a ja neviem, nejaké 2500 prevýšenie, alebo viac, to je jedno. A prišli sme na chatu Trebars o 8, 9. Mm -hmm. Po večeri uh, zavretá kuchyňa Uh, všetci už boli na terase, pili pivko, sledovali koniec západu slnka a teraz my sme sa tam objavili v tom stúpaní poslednom, už samozrejme si unavený, lebo, lebo šľapeš celý deň do tých kopcov no a teraz oni ti nám tlieskali tam proste, že uh, zvládli ste to dali ste. a bolo také všetko divné, vieš že proste. a potom vystrašení chatári vybehli vonko hore že, ale že my už nevaríme že, že Proste nemám vám čo dať. a hovorím, že tak mne to netreba, že to uh -huh. je v My sme sa aj tak na tých chatách, akože nemali sme na to, aby sme sa tam prestravovali. A, a je to také, že tá kultúra tam funguje skôr akože na tých polopenziách a, a prejsť z chaty do chaty a tak. A skutočne sme, si, sme mali pocit, že nás tam pokladajú za mimozemšťanov také, mm -hmm. že, že vážne tieto tlie na neskore príchody a tak, to už nám, nám to prišlo také vtipné trošku. A potom sme prišli do Švajčiarska a, a prišli sme k nejakej horskej chate a teraz tam bola nejaká pani asi varila vo varíči, Hne, hneď, akože bola tam lavička, ktorá sa opierala o stenu a pani si tam varila na tom variči na lavičke proste, proste cestoviny a tak sme si tam sadli a pozeráme na ňu, že, že, tak, že tiež išla tu v Jalpinu a sme sa aj pýtali, že či spí v chate. A ona, že nie, nie že nespím v chate. A že, a, že, a že, takže kde? A ona sa len tak otočila a tak rozťahla ruky pred chatu, tam bola taká, taká veľká luka len tak rozťahla ruky, že tu, hoci kde. A to, to proste yes. z toho Rakúska, že, že proste sme v tom Rakúsku ovec. My sme boli z toho takí prekvapení, že vôbec niekto tam nie, uh -huh. niekto ešte spí vonku a že to práve bolo v tom, v tom Švajčiarsku, to nás prekvapilo tiež. Uh -huh. Ale vážne, tá, tá, taká, Bola tam ešte tá, taká kultúra toho, že postavím si stan niekde vonku a, a, a nikto to neriešil, že nikto, nikto nenaháňal ľudí, ani keď sme spali z 200 metrov od chaty a, a, a proste išiel aj chatár na aute okolo nás. Nikdy sme nemali pocit, uh -huh. že by nás niekto išiel vyhodiť alebo niečo také. A v tých ostatných krajinách Rakúsko, Francúzsko, tam ste mohli stanovať pri alebo niekde tam v tých horách? Uh, uh, si to, viem, viem, že to je tak, že treba v tých národných parkoch sa nesmie a na to sme si dali pozor, lebo treba aj to Rakúsko, tie, oni majú úplne šialené akože, tieto uh, pokuty za, uh -huh. za nejaké takéto stanovanie a viem, že v tých väčšine ostatných je to nejak tolerované. Napríklad mm -hmm. to, sa nám, to sa nám páčilo na tom Trečime, tam viem, že to je tiež teda národný park a, a máš tam ešte aj na tej chate všade proste zákaz kempingu a, a všetko. A tak my tak nejak prirodzene sa snažíme tie základné pravidla dodržiavať. No ale tam to mal úplne kláž každý na klobáse. Tam ľudia chodili k tomu trečíme vyslovene so spacakom na, na, ramen, na ramene uh -huh. a proste šľapali hore do toho kopsa a my sme si hovorili, že kurník, že, že čo sa deje? Že, že to nerozumieme. Na chate veľká, veľká tablica, zákaz kempingu a rovno pred chatou proste prvé stany postavené a ľudia, uh -huh. si to hád, a ľudia si to hádzali tu do trávy, tam do trávy. A takže tak no, akože asi to je, niekde to je tolerované a niekde asi menej, no. Tak my sme sa snažili hlavne, aby nám zostalo dosť peňazí dokončiť trasu, tak nedostať nejakú Jasne. pokutu 10 tisíc eur niekde. A... Jasne, že... no, ale, ale ako šlo to, šlo to väčšinou. A prechádzali ste cez veľa veľa krásnych miest, lebo však Alpy sú nádherné. Bolo nejaké hmm. miesto, kde ste si povedali, že wow, že tam buď ešte musí ísť, alebo že toto by mal vidieť každý. Akože keby som sa mal niekde v Alpách vrátiť, tak vážne tie, tie, francúzske Alpy, to uh -huh. Vanoa a Ekrán, Národné parky a celá je tam nejaká GR55, myslím, tam majú, keď je to ona, čo ide, tak ako keby poprežil, akože hneď by som tam išiel späť, lebo to boli vážne super miesta. My sme tam už boli trošku tak pozdejšie, a, a nebolo tam veľa turistov a, a, a krásne, krásne hory. My väčšinou nepreferujeme také úplne skalnaté mm -hmm. kopce. Máme, máme radšej, keď sú tam nejaké, nejaké farbičky v tom, nejaké trávy a tak. A, mm -hmm. a toto nás prekvapilo, že napriek tomu, že tie, tie hory boli väčšinou len teda z kameňa, tak, tak sa nám tam páčilo strašne. No. Bolo, to, bolo to pekné z toho pohľadu, ale akože keby som mal vybrať zase na druhej strane takú tú... ani neviem, ako to povedať, akože takú krajinu, že si až povieš, že to... že to... keď robili tu nejakú... nejakú grafiku niekde tam hore, takže tak to úplne uletel a že... a že to prehnal na všetky... na všetky strany, tak to Švajčiarsko asi... asi vedie, no. Tam tie niektoré údolia proste kopce okolo hlbokej údolie vodopady ti padajú proste zo strán, vzadu ľadovec a tam tá dedinka niekde dole, proste všetko zelené. Ako to si povieš, že tak to, to proste kurník prehnal. Mm -hmm. To je až moc. nevieš, čo tam robili, keď proste to dávali do kopy, ale, ale že to je proste too much. Mm -hmm. Že to je príliš. Mm. Ale, hm. Wow. Dobre, ako fakt o Alpách sa tiež dá rozprávať milión rokov a bolo niečo na Alpách také, čo som sa nepýtal? Nemyslím, by si, určite, by si chcel prvn, povedať? Urč, určite bolo a ty veci je milión, to je vážne a môžeme rozprávať do rána asi, ale neviem asi, asi myslím, že sme to celkom, tie základy nejak prebrali Hej. Dobre a to bolo fakt prvýkrát, čo si bol v Alpách? Hm, hm. Boli sme, akože párkrát na deň sme boli, ale to boli skôr také pre Alpy nejaké v Rakúsku. Mm -hmm. Pretože, ak sme v Písku na juhu Čech, tak máme to nejakých 200 km do tých prvých kopčekov. No, ale, ale nikdy sme neboli nikde a nikde by sme videli ľadovec alebo niečo také, takže teraz ako to bolo také wow. No. V to muselo byť zažitok. Za Hey, hey, bolo to super, akože aj ten Mont Blanc, akokoľvek je ten Tour de Mont Blanc akože strašne veľa ľudí a, a, a na nás to už bolo trošku v tom momente už sme boli takí asociáli že, že nás to bolo trošku veľa mm -hmm. okolo toho Mont Blancu, ale ale tie výhrady sú bomba no. keď to niekomu proste nevadí že tých ľudí je tam viac tak, tak treba ísť, lebo lebo je to pekné no. my sme zachytili práve ten čas keď tam bol ultramaratón okolo Tour de Blanc, mm -hmm. Sme mysleli, že Kiliana trošičku pozbudíme na, na nejakom sedle, ale nakoniec sme boli o deň rýchlejší, než, než ako tam prebehli. <laughs> Čiže to ste A... konec augusta boli tam, nie? Aha, aha mm -hmm. asi nejak tak to bolo. Ja si už tie dátumy moc nepamätám, ale, ale keď to bolo v auguste, tak, tak to Lebo bolo. Lebo UTMB je posledný víkend augustový, mám taký pocit. O, tak, to, tak to bolo ono. Ja to akože úplne tu... Tú... Ultra, tie, ultra nesledujem nejak tak úplne podrobne ale, ale to samozrejme sa nedalo prehliadnúť, že takáto akcia, taká olympiáda tak trochu toho mm -hmm. ultrasveta že sa mm -hmm. tam deje a no trošku sme nabrali tej atmosféry aj my, ale ale bohužiaľ tu ten hlavný hlavný pretek sme sme zmeškali trošku Jasne. alebo teda sme predbehli, neboli Áno. dostatočne rýchli <laughs> ste boli rýchlejší, čo už No a dobre, a teraz sa dostávame do časti Pireneje, hmm. ktorá, akože Pireneje sú pre mňa, že neviem o nich nič. Neviem, ne, ne. akože viem že, to je, viem, že to je krásne prostredie a chystám sa tam tohto roku a dúfam, že mi povieš, že kam mám ísť a aké to tam bolo v Pirenejach. Predpokladám, hmm. že ty si tam nebol ešte predtým. My sme na tom rovnako, no. akože, akože a predtým, než sme boli na tej trase, tak tiež vôbec len, len nejak tak také základné informácie sme si zistili. To sme ani približne neboli v rovnakých lokalitách nikdy. A no, tak nejak tak, keď začnem tak uh, vysvetľovať, tak uh -huh. vlastne cez tie Pireneje vedú také tie tri hlavné trasy uh, po, cel po celom tom hrebení. A tam máš jednak to HRP, to je akože tá najvyššia trasa, není oficiálna, a je to vlastne spojenie ako keby najvyšších chodníkov e, choditeľných, nie akože, mm -hmm. že nie je to lezenie. No a potom je tam GR10 GR GR a GR11. GR10 vo Francúzsku a GR11 v Španielsku. A náš plán tak nejak bol začať tým HRPčkom držať sa tak dlho, ako sa nám bude páčiť na tom HRPčku. No a potom opäť nejak tak postupne vymýšľať, čo, čo, ako by sa dalo. No a prišli sme do Pirenei. Začalo to hneď prvý deň brutálnym nejakým 2000-metrovým stúpaním, alebo viac ako 2000 metrov to malo, myslím. To bolo hneď po, po tom Francúzsku, tam sme prešli centrálny masív, tak tam sme sme sice tiež robili 2000 denne, ale prešli sme 50 kilometrov, uh -huh. tak tu sme opäť dali 2000 na, na 11 kilometroch. A, a hneď sme vedeli, že to bude, že to bude zaujímavé. A vlastne po prvých dvoch troch dňoch nás chytila snehová búrka prvá. Nás nasnežilo krásne a mali sme tam šťastie, museli by sme čakať, ale mali sme šťastie, že ten začiatok nebol tak exponovaný, že ten hrebeň bol celkom taký, taký, v pohode. Tak aj napriek tomu, že žiadnu snehovú nejakú výbavu sme nemali, tak, tak sa to dalo bezpečne prejsť aj vo Fujavici, aj keď to bolo také akože mentálne vyživné. Mm -hmm ale nejak sme to zvládli a potom sme tak začali pomaly vstrebať, čo o čom tie Pirené sú. A to HRP za nás, akože super, tú časť, čo sme prešli, prešli sme ho asi tretinu, nejakých 200-300 km, mm -hmm. myslím, že sme sa na ňom držali, ale bolo strašne, strašne proste také drsné. V zmysle suchý terén, veľa skal, chodníky, také, že existujú, neexistujú, niekedy niekedy trošičku náročnejšie a, a, a bolo to možno, možno najťažšie, boli to možno najťažšie chodníky nejak tak technicky na chôdzu, mm -hmm. v podstate z celej tej trasy, čo sme prešli. Takže v tomto pohľade to prekvapilo, že ten terén, ten terén bol o dosť drsnejší, než sme si mysleli. No a potom už aj tak trošičku fyzicky sme, sme to mali plné zuby, lebo už v tom momente sme už vedeli, že, že časovo sme stále tak, že nemáme proste žiadnu rezervu mm -hmm. a že musíme do toho šľapať, tak po tých 200-300 kilometrov sme sa rozhodli, že aj tá krajina, jak som vravil, že nám vyhovuje viac tá zelená než len tie úplne hole skaly, čo bol ten prípad to HRPčka väčšinou, tak sme zbehli na GR10, to je ako keby na francúzskej strane viac, mm -hmm. trošičku tá cesta je trošičku nižšia. Za to, vzhľadom na to, že je to sever, severná strana, tak tie radovce, ktoré kedysi pokrývali pyrené, tak tam vyhlbili tie doliny o čosi hlbšie. Mm -hmm. Takže pre Výšenia mi to nebolo ani trochu jednoduchšie, ale že ani trochu. <laughs> Skutočne sa išlo hlboko dole a hlboko hore a každý deň 2000 tam padali. To bol, to, bol, to bol, jediný deň, sme tam mali, keď sme dali 3000 za deň uh -huh. chôdzou, takže tam sme si tiež dali, ale, ale bolo to super, ako vážne tá KR-10. Tam sme boli, to boli jesené farby, akože naplno v, tom, v tých momentoch. A, a to boli úžasné miesta. A, a keď som vravil, že v tých Alpách si vieš nájsť nejaké miesta, proste divoké, že tam nebude veľa ľudí, tak v tak tých Pireneách... Tých je, tam proste, tých je tam vážne veľa. Tam som mal skôr pocit, že, že ideme, že vlastne prepájame tu a tam nejaké také trošku turistickejšie miesta, ale, ale väčšina toho je proste taká trošku divočina. No. Mm -hmm. no, a akože tá GR10 je najobľúbenejšia z tých prechodov pirenejských, takže ešte sme tu a tam stretli nejakého, nejakého chlapíka alebo, alebo turistu, čo, čo to šli ale, ale nebolo ich už veľa no. a, a takto na jeseň akože je to trošku trop v tých Pirenejach že či ti to počasie vynde alebo nie, my mm -hmm. sme si po prvých tých troch čtyrohňov mysleli že sme v prdeli a že budeme chodiť v snehu ale nakoniec sa to, sa to celkom otočilo a, a, a mali sme parádnu jeseň no. takže takže sme si to užili na tej GR10 a a na ten koniec sme chceli opäť prejsť na HRP. ale to zase to počasie už z nami tak nehralo a prišli strašné fičáky, ce 100 km a v narazoch ešte viac. Uh -huh. a, no a na to, to HRP HR je vážne na takých hrebienkoch a exponované väčšinou, že sme si už nedovolili. Tak sme prebehli na tú gr 11 do Španielska a tá je tiež trošku, tá je asi najľahšia z tých perenejských prechodov alebo relatívne najľahšia a aj keď není tak ten chodník etablovaný ako GR10 tak, tak myslím, že akože turisticky úplne v pohode zvládnutelné aj v tom horšom počasí sa, sa nám tam šlo dobre takže, takže tak, tak nejak čiže sú to respektíve sú to úplne iné hory ako Alpy alebo Karpaty sú, za mňa sú akože každý tam môže vidieť čo chce ale s Karpatami by som to asi, asi neporovnával akože tá, aj keď si zoberieš naše Tatry dajme tomu, ako najvyššie mm. v Karpatoch tak to samozrejme tou rozlohou to neporovnáš nikdy pretože v tých Pireneách tam sa, tam sa vážne môžeš stratiť na, na týždne bez toho aby si zišiel do nejakého obchodu mm -hmm. Vážne, keď pospájaš, vieš si pospájať tie trasy tak, že, že vážne nezídeš do to civilizácie kľudne, kľudne týždne. Takže v tomto je to trošku iné. A na druhej strane nie je tam toľko takých hôr, ako v Alpách, že by si šiel okolo tých. Nejaké ľadovce tam samozrejme sú, ale, ale vôbec nie v takom rozsahu. A takže je to také turistické trošku privetivejšie, mm -hmm. že si tam vieš vyskladať kadečo pre seba. A tá teplota, keď ste tam boli september, sep, september, oktober? alebo október, hmm, hmm, hmm. november? Už tak nejak október, no, do novembra. Skončili tam... sme to už asi tak, tak nejak v novembri. Uh -huh. o, no. zima. Akurát, akurát ten... <laughs> ten začiatok bol taký dosť chladný, trošku viac, ak by sme chceli. A potom to bolo ako keby v pohode relatívne, akurát tie, tie, rána a noci už boli, už boli vymrznuté dosť. To sme boli radi za každú, za každú opustenú chatku a, mm. a, to je dobré, že v tých Pirenejoch je ich veľa. A, a, máš aj chatky, aj, aj nejaké tie uh, salaše, trebárs, keď by som ich nejak tak nazval. A, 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 tak. A, a je tam drevo, je tam je tam piecka, takže to boli také tie pekné večery, že v, tých, v tom chlade sme si, sme si trošku prikúrili a, a posedeli a oddychli aj. A čo vysušili, keď bolo treba. Uh -huh. A tam to bolo značené dobre? Že vedeli ste tie trasy uh -huh. všetky? A, tá HRPčka nič moc. Tam sme, uh -huh. sa, tam sme sa aj párkrát dostali do, do trošičku prekérnej situácie s značením a, a, a zlým, zlými rozhodnutiami. Mm -hmm. Ale no, nebolo to až tak. Prežili sme, sme tu stále. <laughs> no. Mali sme tam jednu takú trošičku, no. Asi. Najhoršia bola, sme išli po tme, lebo už v tom momente, už v oktober, že už sme museli chodiť e, hodinku, dve, ráno aj večer e, s čelovkou. Mm -hmm. Inak to proste nešlo, my tým, že nie sme príliš rýchli, tak proste to musíme naháňať tou dĺžkou v No a išli sme po tme a bolo tam jednoduché sedlo 100 metrov nahor, ale v strede bola skala a teraz sme nevedeli, či sprava alebo zľava. No a vybrali sme sprava a malo byť zľava. Mm -hmm. A Takedy to neodhadneš proste, takedy to neodhadneš a keď sme si uvedomili, že dole už ísť nemôžeme, tak už sme, už sme boli proste, keď už sme sa chceli nejak tak otočiť a pozreli sme do seba, tak už sme si povedali, že už dole to proste nepôjde. Akože bolo naštětce... to tam exponované? Mm, bolo to exponované, no. Bolo to exponované, boli tam také trávy a skaly nejak tak pomiešané a tým, jak už sme vyliezli nejakú polovicu a a z dola sa ti to nezdá ale keď pozrieš 50 metrov dole z hora tak, hmm. tak už si povieš že, že sakra a, no, tak, a to bolo, to bolo v s tým uh, nejak tak tým spôsobené že jednak samozrejme išli sme ráno a už sa ešte bolo šero a nejak tak sme zle rozhodli ale tiež tie GPS súradnice aj tie mapy ktoré sme mali tak tá ani jedna neriešila ten problém, ktorý tam mm -hmm. nastal, lebo tá, mm -hmm. tie trasy, ktoré boli v mapách aj na tom gps tak tie išli proste úplne nejak tak oboma tými žľabmi, čo bolo nereálne. A, no, takže, takže proste sme si museli vybrať a no, vybrali sme si tam zleno. Takže, takže určite sa tam dá trošičku zakufrovať na rozdiel od tých Alp, kde je to ťažšie lebo mm -hmm. sú, sú viac chodené aj tak, tak, tak na tom pečku určite sa, sa treba niekedy aj obzerať ká sa vybrať. Tak ale koľkokrát si sa stratili počas celej trasy? Akože ne, ste ne, ažli, nie, ne, ne, ne. Nestra, Nestratili sme sa ani raz. Ja, ja to hovorím tak, že nestratili no. sme sa ani raz. Tak, <laughs> niekedy sme nevedeli, kde je chodník, ale, ale nestratili sme sa ani raz. Lebo tak dakedy akože tak keď nevieš úplne skádeľ, máš kráčať alebo tak, ale, ale stále vieš, že niekde tam treba ísť. Áno, no, no jasne. Ja, čiže na 6300 km podľa mňa v pohode. Ja, ja si myslím, že určite. Že nejak tak, keď, keď si spravíš nejaký taký ten index, alebo ja neviem percentuálnu úspešnosť, hmm. tak myslím že, sme, myslím, že sme v pohode. Aj keď ono už nie, niekedy, niekedy stačí rás, no, ale... Však hej, to ale, hej. Na šťastie. Našťastie ste to zvládli všetko. A potom ste z tých Pirenei šli e, na tú kompostelu? Nešli sme na kompostelu. Tam je vlastne, bolo niekoľko možností. Jednak tam je tá kompostela francúzska cesta. Potom tam až, ešte sme mali možnosť kompostela tá Norte, Camino Norte, tu... Tú po pobreží, čo ide. Mm -hmm. Ale tak sme sa necítili ani na jednu. Tá, tá francúzska kompostela, to je v podstate rovina. Tam ja neviem, na, ja neviem, koľko to má, na 800 kilometroch máš nejakých 4000 m prevýšenia, mm -hmm. čo sme takedy spravili za dva... Možno, možno, že teraz keď tam. neviem to úplne, ale viem, že, že keď sme si to našli, tak nám to prišlo smiešne trošku. Ako, že je to vážne, vážne extra rovina. A zase to Norte nám prišlo akože fajn, že to by bolo ok, ale, ale len v tom prípade, že sa nebude dať treba skôr snehu cez hory. Lebo v špa, Španielsku sú stále akože krásne kopce. A my sme sa držali tak uh, medzi tým kaminom tu, tu France a to Norte, medzi tými dvoma cestami a tam sme sa držali v kopcoch. A to boli, boli jedny z tých miest, ktorí, ktoré prekvapili najviac. Mm -hmm. lebo, lebo to boli stále, stále perfektné hory a, a krásne niektoré ostre samozrejme asi najviac tam vyčnevali tie Picos de Europa národný park, taký známejší ale, ale, aj ten, ale aj ten zvyšok stal za to, akože krásne trasy a, a stále po kopcoch a už aj keď sme mali tak fyzicky to, a už sme chceli, že Kurník, že taká rovina už konečne, tak nechodilo to, ale stále keď sme vyšľapali niekde hore, tak sme si povedali, že, že, že Kurník, že pekne tu je stále a, a ono, aj keď si to vezmeš, keď sa pozrieš na tú mapu, tak v podstate je to taká od toho začiatku toho Pyrenei od začiatku Pirenei až mm -hmm. po ten konec Španielska. Je to taká priamka cez tie hory, že, že, že dáva to tak nejak zmysel proste tie Pireneje napojiť na tie hory v Kantabrii a, a v podstate na, na severe Španielska. No a tam je, teraz je tam ako keby taká relatívne nová trasa sa volá Altaruta Kantabrika. Tá sa napája v podstate na tú... Na, na tú pirenejskú trasu a nejak pokračuje a my sme z začiatku ako keby chceli sa ňou nejak tak držať ale nakoniec sme to úplne nedávali lebo bola to bola to dosť masáž stále na prevýšeniami a, a je, je to je to vlastne trasa ktorú vytvoril nejaký chlapík sám a, a on ju tak nejak prezentuje ako kamino pre horských ľudí mhm mm ale spravil to tak extrémne že, že treba máš e, normálne turistickú trasu nejakú nejaké GR španielské, proste pekný chodník e, po uboči a, a on išiel proste po kameňoch 100 metrov vedľa proste hore dole akože, len preto že, aby bolo a, len preto aby tam bol proste na tých, na tých skalách takže toto Aj. sme už toto sme už Akože psychicky takto extrémne úplne nedávali, ale, ale snažili sme sa držať v horách až, až do konca a, a super no, tam aj to, ten sever Španielska má, má potenciál na, na kadečo určite by sme sa raz keď bude viac času a, a nebudeme už tak zodraní mentálne tak určite by sme sa radi vrátili aj na, na, tú, na, na tú altaru tá Kantabrika alebo na podobné trasy tam hore lebo, lebo je tam pekne no. to je tiež taká nová informácia pre mňa, lebo tú mapu som tak neštudoval, ale tiež mi to príde, že alebo na prvý pohľad, keď sa pozrieš na mapu takže pyrené a tam to končí a potom je už rovina hmm. Hmm. no a ono to tam nekončí vôbec. ono to tam a, nekončí a to, sa, no, a to som si aj tak hovoril, vieš tak v hlave že, že prejdem pyrené a že za Pirene proste to bude to bude diálnica až po konec a, a dáme to. Aj, teraz a, a teraz za my začali rovnaké stúpania, ak tie v Pirenejoch boli. V podstate tam to bolo, tam akože rozdiel nejaký nebol, absolútne, mm -hmm. minimálne zo začiatku. Potom na konci sa to tak vyrovnávalo už trošičku. Ale, ale inak veľký rozdiel tam nebol. A teraz proste v hlave máš už tú nejakú, takú cieľovú rovinku. A teraz ono to nejde a ono to nejde, takže musel som chvíľku tak nejak prepočítať, mm -hmm. čo nás vlastne čaká sám. A, no ale potom sme si to užili. A vlastne za tými najväčšími horami sme sa napojili na Kamino na Primitivo. To je ako keby tá najstaršia z tých z, trása, z tých kamín. Mm -hmm. A praví sa, že najťažšia a tiež preto, že sa drží pomerne v kopcoch. Ale, ale bolo to kamino proste, to už bola taká vyslovene oddychovka. I keď počasie už sme mali celkom drsné, že, že nám pršalo veľmi dosť často, v podstate každý deň a bola zima, tak, tak na tom kamine to bolo fajn, že, že už bolo úplne mimo sezóny, takže tie obytovne boli v podstate prázdne všetky. Len pár mm -hmm. ľudí sme stretávali a, a stále sa to dalo tak využiť, že že len si nájdeš proste, aj keď prší, tak nájdeš si, ktorá obytovňa je treba 40 km od teba a, a proste zatneš zuby a, a, skúsiš sa tam dostať a tak. Takže... Hej. Čiže boli tak, tam, to. bolo kde spať. Bolo kde spať, akože to už bolo na tom kamine. Mhm. Te, ten, ten, sever Španielska, ten bol taký trošičku divokejší. To bolo, pretože tam vlastne vyjdeš z tých Pirenej, kde sa chodí, a tak už nemáš ani tie horské chaty, nemáš už ani tie salaše, ani tie bivaky ani, ani nič z toho a, a tam prídeš v podstate do takej trošičku divočiny a to nás vážne prekvapilo, že, že divoké to bolo dosť uh, v podstate to bolo jediné miesto kde, lebo väčšinou uh, treba keď mali nejaké stáda oviec psi, nejaké so sebou strážne mm -hmm. ktorí ich tam hore strážili tak väčšinou to vážne boli len ovce a, a v týchto v tých horách vlastne bolo jediný krát, keď aj kravy mali normálne mm -hmm. svojich bodyguardov so sebou mm -hmm. A nám ich normálne bolo ľúto niekedy, lebo pár ich bolo tak posekaných, akože po, po bitkách s kadečím a my sme si mysleli, že už sme z nejakej tej divočiny akože vonku a prišli sme do, teda do nejakej dediny a sme sa pýtali, že akože čo tie psi a tak a nám hovorili, že proste medvede, že medvedov tam majú dosť a, a vlkov mm. tiež a až potom sme si vlastne prvýkrát hľadali nejak tak hľadali, že, že čo tam žije a proste jedna z najväčších populácií medveďa v Španielsku a možno v Európe je tam, takže uh -huh. to sme si tak povedali, to prdele. Tak... <laughs> Sme, sme už tak mysleli, nejak vieme, že, že v Pirenejach čo so pár ich je, že, mm -hmm. že tam nejakých to niesli na nejakú repopularizáciu, ale nie je ich tak veľa, že povieš si, ja neviem, 70 kusov alebo koľko tam majú, už si to nepamätám, si povieš, že to je proste vtip, že keď to nejak tak porovnáš treba mm -hmm. s, s tým Balkánom alebo so Slovenskom, so sičím. No a teraz sme si povedali, tak po Pirenejach pohodička a my sme prišli za tých kopcov proste divočina, medvede, vlky yes. všetko, akože Čerešnička no, nakoniec. Čerešnička, ale, ale aj pekné miesta, ako hovorím, tie také miesta, ktoré čakáš najmenej, tak, tak tie väčšinou stojá najviac za to a, a tak to bolo. No. Uh -huh. A v tých Pirenejach tá infraštruktúra bola, tie chaty a takéto veci? Um, menšia, trošičku, ako v tých Alpách, menej takých tých etablovaných chat mm -hmm. tam v, v Alpách máš vyslovene že keď chceš, tak, tak proste full service no, tak to, toho bolo menej, ale za strašne veľa vravím takých útulní a, a, mm -hmm. a postavených bivakov a salašov a, a takých veci tam sme vážne veľa, veľa nekempovali, lebo my mm -hmm. tieto cha chatky zase môžeme, to nás celkom baví, a hlavne také Vyslovene také bivaky, alebo neúplne nie vyslovene horské chaty a, a toho tam bolo strašne veľa, už strašne veľa. Že keď chceš, tak tiež to môžeš naťahnuť cez, cez tie salaše. A, a tým, že bol koniec sezóny, tak tiež tam nebolo veľa ľudí. A, uh -huh. a Bolo to fajn. A to už ste boli vlastne v štádiu, že už len kúsok do konca. Hmm. Vás to nejak tlačilo k tomu, alebo že ste zrýchlili alebo, ja neviem. Á, ani nie, lebo my sme už ako, že aj v tých Pirenejoch sme dávali asi maximum, čo šlo. Uh -huh. A už vážne sme viac, viac v nadrží nemali, než, než to, čo na, to, čo sme tam dali zo seba. A, a potom aj na konci, my sme vlastne časovo na tom boli tak, že sme vedeli, že keď sa nám podarí dôjsť do konca, tak možno budeme mať 4 dní na cestu domov a, mm -hmm. a so všetkým, takže aj na tom kamino, to kamino primitivo treba. To, to bolo také fajn, že zase tam boli ľudia a, a tiež niektorí akože išli treba z Belgicka pešo s tým kaminom, nie cez hory, ale tak tiež tak mali Hej. takú puť za sebou a my sme... Pokecali sme sa s nimi, oni už väčšinou še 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 všetci sa poznali navzájom, jak stále chodili spolu a tak. A my proste sme prišli v noci pomaly do nejakej chaty pod mesteľou, v daždi, zaklopali sme, ľahli sme do postele ráno, už v čtvrtej sme všetkých pobudili, zbalili mm. sme sa a, a šľapali sme proste a tých 45. 50 kilometrov proste ku koncu sme, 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 do, toho, sme do toho šli, aby, aby sme to vlastne stihli, ale aj tým, že tým, čo sme mali za sebou, tak tomu telu to neprišlo nejak, že sa naháňame alebo čo. My tu rýchlosť máme stále rovnakú, stále je to mm -hmm. skôr o tom, že, že sme proste držali tých 13-14 hodín denne chôdze a, a proste sme šli svoje tempo a chceli sme to dokončiť, no už keď sme boli tak blízko tak už by ma museli držať s bagrom aby som tam nedoskákal. nejak Brutál, brutál takéto uh, takéto kilometrá, že každý deň extrém aj keď no. proste chodíš a máš veľký batoh a celé vám to trvalo 222? Dní? Vyšlo, to 200, vyšlo to 222 dní Krása. Super. A čo bolo, toto mi povedz, že čo bolo, keď ste došli k tomu Atlantickému oceánu a že došli ste na to miesto. Čo potom? No. Akože bolo to také, ja som si to, vieš, to si tak nejak nepredstavuješ začiatku, ale tak na konci, keď nad tým rozmýšľaš, tak samozrejme všetko je inak. Že? A nejak sme tak šli to kamino primitivo a to počasie sme mali úplne akože katastrofálne, tam lialo tam, myslím, že keď sme si to hľadali, tak sme v tom, na tom severe Španielska, alebo severozápade, tam prší nejakých 14 dní z mesiaca v priemere. Uh -huh. A my sme prvých 14 dní mali pekne. Uh -huh. A ten priemer tam stále bol, takže tých Tých druhých 14 proste to vychádzalo táž každý deň. A teraz sme si vravili, že mali sme ísť už ten posledný deň k tomu bodu, to je Cabo Fistera. Niekedy bolo považované za koniec sveta. To je taký mys, že vážne už pred sebou nemáš tam nič, len, mm -hmm. len proste to more. A, a v predpojedí dáš celý deň. Vieš, teraz si vravíme, že prídeme tam kurník v tom daždi, len sa otočíme na pete a budeme utekať naspäť a nakoniec ani, ani neviem jak, nejak, sa, nejak sa nám vyčasilo my sme tam prišli v takým, trošičku už začínal západ slnka a, a proste bomba, no sme si nesli pivko z, z posledného mesta a, a sme trošičku poskákali a otvorili na skale to pivo a, a pozerali tak do toho morána no. a, a bol konec, no A čo vám v hlave chodilo vtedy? Že, lebo to musí byť, ja si to neviem predstaviť, lebo nič také som nezažil, ale proste chodíš 3 4 roka v kuse, v kuse, v kuse a dokončíš a si v cieli to, čo si si naplanoval, zvládol si to, vybavené. Hmm. Hmm. Akože má to také dve roviny. Jedna tá rovina je, že, že proste si to dal, lebo toľko ľudí sme mali, čo nám vraveli, že, že nedá sa Mali sme aj takých, čo nám spravili matematický výpočet, že 5 km za hodinu, 6 hodín denne, že matematicky sa to nedá a tak. Takže mm -hmm. z toho pohľadu, že ak sme to zvládli, vieš, tak proste si povieš pecka. Akože sám, sám som tomu, prvýkrát, keď som tú trasu videl, tak sám som si povedal, že, že proste to, to sa nedá. A teraz to, to dáš. Vieš. Tak na jednu stranu si rád, a na tú druhú stranu my to máme nejak nastavené tak, že, že, že to je to, čo nás strašne baví. Proste mm -hmm. byť v tých horách a, a chodiť kľudne celý deň a, a proste spadnúť večer do spacáku na veny a, a proste robiť to proste deň čo deň a, a fotiť a, a tvoriť a tak. A na druhej strane si tam uvedomiť, že to proste končí na, na nejaký čas. Mm -hmm. Takže... Takže je to také, no, na, na jednu stranu si rád, ale na tú druhú vieš, že, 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 že to je to, že, že tam končíš na nejaký... A za tých 7,5 a mesiaca to bolo tisícky kilometrov, proste, tisícky miest a, a, a stovky sediel a, a príbehov a, a rôznych, akože, že vážne, vážne mám pocit, že sme, že sme žili proste na plno, uh -huh. každý deň. Uh -huh. a, a ten normálny život, kde, kde sme teraz, tak to je trošičku... Ja viem, no, že proste v tomto momente s e, životnom jak sme, tak proste sa musíme vrátiť, lebo tak to funguje. Ale no, je to ten nejaký taký... Ta rýchlosť toho života tu a, a na tých horách je, je niekde úplne inde. Mm -hmm. Tu proste počítaš tie týždne, jeden týždeň prešiel, druhý týždeň prešiel, kedy bude dovolenka. Tam máš každý deň proste nabitý tými zážitkami. Stále máš niečo iné, stále tam je iné sedlo, nové miesta, kde si nebol nejaké. Musíš sa tak popasovať s tými problémami. Aj tie problémy ti prídu také normálne. Uh -huh. vieš, že, že riešiš také tie základné nejaké ži životné veci ale, ale keď si doma tak, tak proste s väčšinou 90% veci čo riešiš tak s prepačením ale sú chujoviny áno, vieš, áno. Že, že, takže, takže má to také dve roviny no ale samozrejme aj teraz keď, keď nad tým premyšľame tak si hovorím že, wow, že, že bola to pecka že sa nám to podarilo a a brutálne dobrodružstvo a, ale už sa tak nejak pozeráme niekde, mm. že, že, že by sme tam chceli byť zásno ale určite ste mali aj nejaké slabé chvíľky počas toho, jak ste šli no, boli, boli, boli určite asi, asi najväčší crash som mal ja taký v Alpách, ne v Alpách, sorry, v Pirenejoch, to som normálne som ma to nejak zomlelo no nejak tým, jak, to, jak sme mali časovo... ak sme boli časovo obmedzení a, a stále sme museli šľapať a už aj tá únava, únava sa tam do toho nejak tlačila a proste som sa roz, rozsypal mm -hmm. v jednom momente totálne a... Ale zase nejak tak, keď sa nad tým človek zamyslí a teraz si povieš, vieš, že a čo a že čo, pôjdeš domov. Vieš, a, čo, a čo, čo to má vieš? a tam ma tam to aj tak, a tam má to aj tak, tak nebaví tak ako, že ako, čo tam budem robiť no tak, tak sme si dali pár dní voľná alebo deň voľná lebo pár sme už nemohli a, a šlapali sme ďalej no. a, ale, ale bola určite pár takých krízových situácií keď už som si myslel že, že už to nejde tak a ten, de, a ten, deň voľna pomohol k tomu, že si sa tak nabil, porozmýšľal no. nad tým, že vlastne doma nemám čo robiť, mám dovolenku až do polovice decembra. Víš. Idem. Práve, čo Ako, keby som, ja, ja, som si istý, že keby som prišiel domov a ľahol do postele a za dva dne by mi bolo dobre, vieš, tak potom by si si to vyčítal do konca života, že si sa na to a hlavne to pravím, že život, život je tam proste no. a, a ten, vážne ten deň voľná na tej trase keď už vážne nemôžeš a proste ani nie je deň voľná, my máme najradšej treba že prejdeme 5 kilometrov a, mm -hmm. a zostaneme v chate alebo 10 a zostaneme v chate alebo postavíme stane kde a proste dáme si viac jedla, oddychneme, zregenerujeme. Ten deň na tej trase je, je zázračný. Toľko energie do seba zase dostane, že tie nohy sa tak proste zrenovujú, že až sám tomu nerozumieš, že, že, že stačí ten deň na, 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 na to. Takže funguje to inak proste. No. Funguje to trošku inak. Ale neboli možno úseky také, že ťa to nebavilo a že si sa nudil, že nič tam nebolo v okolí? Nie, nie. nie. To vážne nie. Ja, ja, my máme aj takú, aj s Annou takú filozofiu trošku. My proste nehľadáme, kdekoľvek sme, tak sa nesnažíme hľadať to, čo, to, čo tam nie. Uh -huh. Vieš, ako zbytočne budeš plakať tak, kde uh -huh. v, na... V starej plánine v Bulharsku, že tam nemáš ľadovec so, so skalami, vieš. A, alebo Trevors sme tam mali tu. To sme sa nerozprávali trebárs, o tej spojke medzi Pirenejami a Alpami, tam bolo to Francúzsko. Mm -hmm. A tam sme sa snažili držať, tam majú také pohorie. Uh, No, teraz, sme to pravi. Mal som to celý čas, ak sme sa bavili, tak som to mal na jazyku a, a teraz, teraz, mi to vypadlo, ale tam sme tiež išli cez také pohore a aby si si povedal, že nič proste, že, že, tam nebude proste ani kopec a že to bude nuda a, a proste sme išli cez kaštanové lesy, krásne, husté a, a, a strašne zaujímavé dedinky, tie francúzske. centrálny masív, No som ťa predbehol. Uh -huh. uh, to bol centrálny okay, masív okay. Ja a, som už aj, pozeral na. Ja ja vid, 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 videl som, že hľadáš tak centrálny masív a, a proste kaštanové lesy a, a také dedinky kamenné, úplne staré, kde zašité v horách a, a také proste miesta, že proste musí sa ti to páčiť aj keď nechceš. Proste. Len, uh -huh. len, len proste netreba hľadať to, čo tam, to, to, čo tam nie je. Na ja tom. Treba na, treb, to, no, na tom balkáne, ja neviem, v Alpánsku alebo kde nájdeš také zašité miesta, jak proste v tých alpách možno nie sú. Na, na takých sme, sme možno neboli na našej trase. Ale hmm. zase aj, aj tie Alpy vieš, majú dačo do seba. Keď ideš okolo tej steny, Igeru alebo Eigeru neviem, ak sa to vyslovuje, sorry, tak proste máš nad sebou, ja neviem, 2000 m skaly. To, to, je proste brutál, vieš. Hej. Ale proste každé miesto má, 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 čosi svoje. Ako muselo to byť strašne pestré. Extrémne pestré. Hm. Súhlas, no. bolo, to, bolo to, všetko. Myslím, že, že pestrejšie sa to... Akože dá sa vymyslieť, kade čo aj v tej Európe. Stále, stále sú miesta, kde sa dá ísť, ale... ale, ale proste táto trasa nás tak zaujala a, a proste od Balkánu po Španielsko vážne tie, keď si vezmeš ten taký kontrast kde sme začali, to Bulharsko a, a to Španielsko tak to je proste, mm. vieš, každá krajina má to svoje, iní ľudia iná kultúra mm. iné miesta, iné hory iné lesy, akože toto super to je, super. To, je to, to, to si myslím, že ani na tej trebárs ani na tej PCT alebo na tých nejakých trasách, keď vlastne prechádzaš cez jednu krajinu, že to tam to, to len v Európe nájdeš proste. Uh -huh. Niečo také. Uh -huh. Hej. A dobre, čiže v podstate to bolo, ja to tu mám zapísané, že 6330 km a 274 tisíc výškových metrov. Uh -huh. Nonsens. A máme to akože podľa mapy to vychádzalo nejakých 285 myslím, ale mm -hmm. to sú čísla, ktoré sme my zaznamenali na... Máme nejakú svoju turistickú či piesku a, a to, sme, to máme spočítané za to, čo sme presne prešli. A ty si niekde aj písal, že to veľa ľudí nebolo takých, čo niečo také dali. Mm -hmm, vlastne Anna bola prvá žena, ktorá to prešla. Mm -hmm. podľa toho čo vieme a, a myslím teda že ja som bol tretí, tretí muž ktorý prešiel v podstate týmto lebo veľa ľudí prešlo treba s tými Ečkami Európu vieme, vieme o zopár. ale keď sa pozrieš na tú mapu tak tie, tie Ečka, tie európske trasy to ide proste všetko porovine treba, je jedno už neviem ktorá to je začína presne na tej starej planine na tom mise Emine kde naša mm -hmm. trasa začínala ale potom sa odpojíš od starej planiny prejdeš Karpatmi iba ako keby cez Hrebeň a na druhú stranu a ideš proste cez Maďarsko proste po mm. podstate A to nám prišla taká strašná škoda. Preto sme nikdy tie Ečka ani nejak ne, nemysleli na nich, lebo, lebo je proste potenciál v Európe to, to prejsť horami a byť v tých horách. Takže skúsili sme to tak a, a, a není veľa ľudí, ktoré, ktorí dačo podobne šli krásne ste to vymysleli. Krásne. Ale dôležitá otázka. Ty si minule si vravel, že keď si na takom tripe, tak rád tvoríš, rád fotíš a rád píšeš. A že každý večer si píšeš, že čo si zažil. Písal si 222 dní každý večer, že čo si zažil? Písal. Čože? Písal, písal. Každý večer poctivo. Čože? Tak som vravel, že to máme, tak jak som rád, že to máme rozdelené, že, že A na večer varí a, a, a pripravuje nejaké veci a, a ja, ja tvorím v mm. na večer, tak, tak tak to fungovalo celú trasu. Takže, takže zapisník je nabitý, na myslím na náhodný kus fotiek, yes. je, fotiek je strašne veľa ešte som ich ani neotvoril lebo to čo sme zdieľali len z trasy to bolo len tak rýchlo cez telefón nejak, mm -hmm. nejak nahodené ale, ale máme strašne strašne veľa fotiek, strašne veľa príbehov aj a, a, a všetkého, takže dúfam, že no dúfam, že čo skoro sa nejak tak zabehneme v normálnom živote a že bude, že bude čas začať, začať niečo písať znova Yes. Takže otázka, či bude kniha z tohto, uh, z tohto výletu v úvodzovkách. okách, uh, takže bude. Bude, bude. Dúfam, že bude. Ak sa nič nestane, zaklopem. A možno si to potrvá pár mesiacov, možno. Dúfam, že nie rokov, ale možno, že uh -huh. rokov, ale dúfam, že nie. Tak, ale, ale bude. Dobre, a čiže aj tie fotky budeš postupne pridávať alebo budú v tej knihe potom? Určite, asi tak, ako sme vlastne robili s Islandom, že sme nejak tak pripravovali pre ľudí nejaké tie čiastkové trasy, ktoré sme my uh -huh. prešli, aby si ich niekto iný mohol prejsť, tak asi takýmto štýlom by sme radi prešli aj nejaké také zaujímavé miesta, lebo bolo niekoľko no vlastne takých alebo treba z ktoré nás zaujali a mali treba z 200 km, že, mm -hmm. že, ktokoľvek si ich môže v podstate vyskúšať, tak, tak nejak tak pojeme prakticky zo začiatku, pripravíme nejaké fotky a, a, postupne budeme dávať dokopy nejak aj ten náš príbeh, aby, aby sa to dalo spracovať do knihy a a tak dúfam, že to bude. No a tie fotky samozrejme budeme pridávať tiež nejak tak, tak postupne. Ja dúfam hlavne, že na to bude čas, lebo teraz vážne ešte ešte sa naše hodiny trošku ne, Ešte stále sa neprestavili na tom. Mm, na ten normálny život. Je to rozdiel. Je to veľký rozdiel, keď tráviš 7,5 mesiaca v horách a potom ich zase do toho kolobehu. Ja ale, to ale, ale verím, že, že príde ten čas a že aj chuť to zdielať všetko, lebo to sú veci, ktoré treba zdieľať. A ja osobne sa na to teším, keď bude kniha, keď budú zábery nejaké nové, nové príbehy. To bude top. Tiež, tiež. Neviem, čo ešte. Ešte možno veľa vecí som sa samozrejme nepýtal, lebo však nemôžem sa pýtať všetko, alebo neviem sa pýtať všetko. Povedal si mi toho dosť veľa, nakoniec toho krátkeho rozhovoru je už máme dve hodiny čo je super ehm, plánuješ ešte niečo ohľadom tohto tripu spraviť? či prednášky alebo, alebo takéto podobné záležitosti no, rád by som ale sme sa nejak tak rozhodli že, že tento rok asi to, asi to nebudeme siliť lebo aj, aj tým v podstate ak sa to zatiaľ vyvíja v práci a tak, tak akože uh, asi, asi to nepôjde proste mm -hmm. kým, kým nie sme, tak to poviem, že kým sa tým nevieme na 100% živiť, tak, tak bohužiaľ ani, ani, tie, ani tie prednášky nemôžu byť nejak, nejak často a, a keby sme to nejak tak chceli aj vtisnúť, dajme tomu, do týždňa alebo do dvoch, tak aj pre nás by to bolo skôr v podstate vyčerpávajúce. A... No, tak tra radšej pôjdeme na tie hory na dva týždne a skúsime si to trošku užiť aj my a, a možno bude potom viac energie aj na to písanie a tak. A, a dúfame, že raz, že raz sa dostaneme do nejakého takého stavu, že že budeme môcť len tvoriť a, a len prednášať pre ľudí a len písať a, a zdieľať, ale, ale je to ťažké no, z tohto pohľadu. A... Ale smeruje to k tomu? Ra, radi by sme. Určite, mm -hmm. určite. Akože keby som teraz mohol tak, tak idem do toho hneď, ale ale zatiaľ, zatiaľ by to asi nešlo. Hlavne keď chceme, chceme stále chodiť a tak. Mm -hmm a tie, tie cesty nie sú úplne lacné takže takže radšej momentálne uh, radšej momentálne to máme nastavené, takže že mať na tú cestu a, a ísť a možno dúfame že časom že sa dostaneme tak ďaleko že to bude možné že proste napíšeme tú knihu a spravíme turné a stretneme sa s ľuďmi a a, a a všetko bude super a potom pojeme zase a, a bude to taký jeden kolobeh ale uvidíme no je to Slovensko je malé tak o to je to ťažšie ale si treba hey no. snívať stále hey no ale ako fakt držím palce zaslúžite si to lebo uh, už Barst to robí prednášky si myslím ja a vy ste veľmi vhodní na to, lebo máte za sebou že veľa veľa vieš koľko máte odchodených kilometrov už? my sme to spočítali len ako len na tých dielkových trasách, uh -huh. čo sme prešli tak to je 16 tisíc uh -huh. a, a nepočítame vôbec tie také tréningy okolo alebo okay. tak nejak, to, to, to neviem to asi moje kolena nechcú vedieť že <laughs> som to spočítal to aj tak perfektné Poslednú otázku ti dám, ktorú dávam e, poslednú dobu všetkým, ktorí sú tu, uh -huh. že ako si predstavuješ dokonalý život, dokonalý life, ale asi viem už odpoveď, keďže si to už párkrát spomenul, uh -huh. že, ale povedz to. Sloboda. Sloboda a, a šťastie to sú nejaké také moje motivácie proste ty si cením asi najviac takže takže byť slobodný robiť to čo to čo, to, čo ma naplňa čo ma, čo ma robí šťastný ma robiť to čo najviac nečakať na to že že raz takedy budem že sa niečo zmení robiť teraz proste a to, to, tak, tak nejak celkovo to sú naše motivácie keď chodíme a toho sa chceme mm. držať no Takže, a samozrejme to chodenie a, a tá tvorba a, a to všetko to, to spadá do tej, do tej množiny, ktorá nás momentálne naplňa. Takže, takže tá, tá, tak nejak by som to zhrnul. Perfektné. Človek sa veľa naučí pri takýchto trekoch asi. A toľko otázok sa mi naskytáva zase v hlave, že... že by som sa rád, no možno druhý diel alebo niečo, určite verím tomu že pokecáme ešte no, jasné, jasné, ja pravím ja že to by šlo sa baviť hodiny a hodiny, mohli by sme ísť do takých detajlov, že by bol podcast možno na, na týždeň pre ľudí, na, na počúvanie v aute ale neviem, či by ti vôbec Spotify povolilo aby si to nahral taký, taký file veľký, ale vedeli by sme sa baviť dlho, no tak, Dobre, možno, tak... tak možno v tom druhom dieli, no, alebo v treťom teda už. V treťom, v treťom dieli a nepýtal som sa na také technické veci, lebo všetky, všetky, všetky veci, že tie logistické veci, že ako spíte, ako sa strávujete, tak to si povedal predtým, tak bolo asi zbytočné to riešiť zase. A čiže si ľudia môžu vypočuť tú prvú epizódu. Logistika je aj tak nuda proste áno, áno. to, to vrav, vravím každému, kto sa pripravuje nejak príliš na ďalkovú trasu ne, nepreplánujte to je to, je to nuda proste, treba byť trošičku flexibilný takže myslím, že je dobré ne, nemusíme tieto veci preberať úplne do detajlu super, super, super a ide o tie zážitky a posunúť to ďalej ľuďom čo sa nám podarilo v prebehu 2 hodín a 15 minút yes <laughs> Paráda, ďakujem no? ti. Keď, keď si uravil, že to bude kratšie na začiatku, tak... Hejno, nečakal som, ale som veľmi, veľmi rád a ďakujem ti za to, že si si našiel čas a že sme mohli takto porozprávať a fakt verím, že to nie je posledný krát. Ja, tak tiež ďakujem. Ja teším sa zase opäť. Čau. Yes. Ďau. Ak si sa dostal alebo dostala až sem, ďakujem ti. Verím, že počúvanie rozhovoru s Matušom bolo zaujímavé, inšpirujúce, motivujúce a zábavné. Ak sa ti epizóda páčila a chceš podporiť Podcast Life, budem rád za každé zdieľanie na sociálnych sieťach, čiže Instagrame a Facebooku, alebo tiež hodnotenie Lifeu v podcastových apkách. A kto si chce vypočuť aj prvú epizódu s Matušom, kde sme riešili viac logistické veci na jeho trekoch, je to Life 27. V neposlednom rade ďakujem producentovi Jeha, ktorý produkoval túto skvelú hudbu a na dnes je to odo mňa naozaj všetko. Počúvali ste podcast live a verím, že sa počujeme aj o dva týždne. Čaute.